Počúvate Rádio Infovojna. Pekné dobré ráno. Je 5. decembra roku 2018. Začína sa dopoludne na Infovojne a zo štúdia ju vás zdraví Adrián. A začnem netradične vtipom pred agentúrkami. Politik je ako krava, ktorá behá po streche domu. Pozeráš sa na to a uvažuješ, ako sa také hovedo dostalo tak vysoko. No, ani nie tak vtip ako realita. Pekné dobré ránko. Poďme sa pozrieť, čo sa deje u nás doma aj v zahraničí. A že teda toho je, vám poviem. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A hlavne u nás doma. Ceny energií v budúcom roku porastú, oznámil to predseda Úradu pre reguláciu sieťových odvetví Ľubomír Jahnátek. Ceny na trhoch sa jednoducho zbláznili a treba na to reagovať. O, kde sú tie vzletné reči Smeru a ich politické vyhlásenia, že ceny energií udržíme. To už sme aj zabudli. Tie východiska pri tej elektrine sú podložené nejakými konkrétnymi výpočtami. Čiže to nie je len tak, že si dvaja, treja sadli a povedali, no, nebude to, ja neviem, 10, ale 11 alebo 5. Čiže všetko je podložené nejakými výpočtami. Na 2% vstupujú ešte z titulu sociálneho balíka do ceny, jednoducho. Musíte ich zohľadniť, lebo ľudia majú príplatky cez sobotu, nedeľu a energetika musí šlapať aj sobotu, nedeľu aj sviatok, piatok. Prezident Andrej Kiska zatiaľ demisiu ministra zahraničia Miroslava Lajčáka nepríjme. Rozhodne sa dnes po rokovaní vlády a stretnutí s premiérom a ministrom zahraničia. Slovensko by nemalo stratiť takého kvalitného ministra a diplomata svetového formátu, povedal Kiska. Rozhodol som sa počkať na výsledok zajtrajšieho rokovania vlády. Verím, že všetci tí, ktorí hovoria o modernom Slovensku a o kvalitách ministra zahraničných vecí, to prejavia aj svojimi činmi. Niečo o modernom Slovensku si povieme o malú chvíľu. Predseda vlády Peter Pellegrini po rokovaní vlády sa stretne s Kiskom aj s Lajčákom a budú hovoriť o tom, či Lajčák na poste zostane alebo nie. SASK ale má vlastný názor. Kiska sa rozhodol riešiť Lajčákovú demisiu spôsobom, ktorý nie je ústavný. Ústava Slovenskej republiky ani žiaden iný zákon nikde nehovoria o možnosti spätného vzatia už raz podanej demisie a akceptácie tohoto kroku zo strany prezidenta, uviedla SAS. O pol deviatej zasadá Bezpečnostná rada, rokovanie vlády sa začne o pol desiatej, pôvodne sa malo začať o desiatej. Vláda bude rokovať aj o tom, či vyšle zástupcu na summit OSN o migrácii. Takýto pakt nepodporí. My sa domnievame, že do Marakešu nemá ísť nikto. Po zasadnutí vládneho kabinetu tu v prezidentskom paláci sa stretnem s pánom premiérom a s ministrom zahraničných vecí a oznámim moje záverečné rozhodnutie ohľadom demisie. Ministri Mostu Híd podporia na rokovaní vlády účasť Slovenska na konferencii v Marakeši, kde sa bude rokovať o globálnom pakte. Informovala o tom hovorkyňa Klára Debnár. Parlament schválil nové pravidlá na výber policajného prezidenta. Za návrh hlasovalo 76 poslancov. Šéfa polície bude naďalej vymenúvať minister vnútra, no až na základe výberového konania a len s odporúčaním parlamentného brannobezpečnostného výboru. Pri domových prehliadkách u Mariana Kočnera našli policajti zvukové nahrávky z kauzy Gorila. V celom vyšetrovaní tak môže nastať výrazný posun. Kočner mal mať nahrávky v trezore na USB kľúči. No a spis si len pripomeňme, opisuje stretnutia Jaroslava Haščáka s Penty s politikmi a rozhovory o províziách v štátnych obchodoch v roku 2005 až 2006. V texte vystupuje aj Robert Fico, vtedajší minister hospodárstva Jirko Malchárek, či vtedajšia šéfka Fondu národného majetku Anna Bubeníková. Kočner mi hovoril, že raz mi tie nahrávky dá, vraví Tom Nicholson o kauze Gorila. Je to výborná správa pre celú krajinu. Čakal som to práve. Sám Kočner mi raz naznačil, že nahrávky existujú, povedal v rozhovore novinár, ktorý o kauze kedysi prvý informoval. No, že by bol Tom Nicholson taký veľký kamarát s Kočnerom, to sa mi nezdá. Všetkých 12 aktivistov Greenpeaceu už prepustili z väzby. Včera informáciu potvrdila šéfka organizácie Ivana Kohotková. Príkaz dal generálny prokurátor Jaromír Čižnár. Dôvody väzby podľa neho neexistovali v čase podania návrhu. Joj, keby tak pán generálny prokurátor konal hneď a zaraz v každej veci, v ktorej by konať mal. Ten skutok podľa nášho názoru nie je s najväčšou pravdepodobnosťou dobre alebo šťastne právne kvalifikovaný. Generálny prokurátor ale dodal, že obvinenie môže byť ešte prísnejšie alebo skončí len pokutou. No a svoje si k tomu povedali aj Robert Fico so Sulíkom. Už sme všetci posratí z tých aktivistov.
Už s tým prestaňme. Ty si mi dával v tomto štáte ty, musí fungovať ty, zákon. Ty. Za to nestrkáme ľudí do basy, preca. Za to, že zavesia transparent. No tak treba im dať pokutu, treba im povedať, že na budúce už to nemusí byť len pokuta. Akože aktivisti môžu porušovať zákon? Všetko je dovolené a my teraz budeme úplne pokakaní všetci a nebudeme nič iné riešiť iba aktivistov. Kto im pchal peniaze do Gágora? Ty. Sociálna poisťovňa preverí PN-ku Štefana Harabina. Kandidát na prezidenta a sudca najvyššieho súdu nechodil po operácii kolena do práce, jazdil však po Slovensku za svojimi priaznivcami, píše denník N. Ale Štefan Harabin odmieta, že by porušil liečebný režim počas PN-ky. V útorok večer odkázal cez Slobodný vysielač, že on je vlastne statočný pacient, pretože namiesto 5 mesiacov bol práce neschopný len necelé 2. Polícia zadržala 10 osôb zo Serede a Jahodné pre drogovú činnosť a zaistila látky s podozrením na pervitín, heroín, marihuanu a extázu. Okrem toho zaistili aj krátku strelnú zbraň a bankovku v nominálnej hodnote 50 eur, ktorá mohla byť falzifikát. Predčasom ma pán Vyskupič, predseda samosprávneho kraja Trnavského, obvinil, že som v relácii si ťahal informácie z prsta a že keď viem o nejakej drogovej trestnej činnosti v Seredi, mám podať trestné oznámenie. Následne na to sa vykonali hneď, tuším, 4 razie, ktoré odhalovali drogovú trestnú činnosť v Seredi. Buď teda pán Vyskupič o tom nevie, alebo nevedel, že v Seredi, a vie to celé okolie, že v Seredi sa dlhé roky predávajú drogy, alebo to nechcel vedieť. Nuž, ale pán Vyskupič má svoj rozum, on je veľmi rozumný, napríklad v knižniciach v Trnavskom kraji už nebude časopis Zem a vek. Rozhodol o tom župan Jozef Vyskupič. Časopis považuje za konšpiračný a propagandistický. Kto ho vie, možno zakáže aj denník SME a denník N, či iné tlačoviny v knižniciach v Trnavskom kraji. Ale kto je pán Vyskupič, že rozhoduje o tom, čo vhodné je alebo nie je. Kam sa vraciame? Do 50. rokov? Asi áno. Ale poďme k slušným ľuďom. Šéf štátnej výskumnej agentúry Stanislav Sipko využíval aj po nástupe do funkcie automobil značky Range Rover, ktorý patril súkromnej spoločnosti. Range Rover zabavil exekútor, dôvodom boli 100-tisícové dlhy vlastníka vozidla súkromnej firmy. Jej spolumajiteľom je aj šéf Progresívneho Slovenska pán Štefunko, ktorý vlastní štvrtinový podiel. Spoločnosť dlží peniaze viacerým subjektom vrátane daňového úradu. Tomu dlhuje približne 250 000 eur daňovému úradu. Z toho dlh na dani z pridanej hodnoty sa vyšplhal na 207 000 eur. Nuž, takto sa teda podniká. Takto podniká ten, ktorý bojuje za slušné Slovensko. Aha, tak toto je to slušné Slovensko. Slovensko vyšle do Iraku do 42 príslušníkov ozbrojených síl v rámci nebojovej misie NATO, ako aj v rámci spolupráce s ozbrojenými silami Spojených štátov a Talianska. Pôjde o vojakov a vojenských policajtov, ich vyslanie odobril parlament. A poď ho až za veľkú mláku. Akcie v Spojených štátoch sa včera prudko oslabili. Hodnota hlavných indexov klesla o viac ako 3%, a trhy sa obávajú recesie aj napätia v globálnom obchode. Poľský prezident Andrzej Duda sľúbil, že nedovolí zavraždiť baníctvo v krajine. Poľsko sa podľa neho nezriekne uhlia. V Katoviciach sa práve koná svetová konferencia o klíme. Dolná komora britského parlamentu prijala uznesenie, podľa ktorého vláda pohrdá parlamentom. Ide o reakciu na to, že kabinet doteraz nezverejnil plné znenie právneho stanoviska k odchodu Británie z Európskej únie. Vláda po hlasovaní informovala, že stanovisko zverejní. Vyšetrovatelia v Nemecku, Taliansku, Holandsku a Belgicku zasiahli dnes ráno proti členom talianskej mafiánskej organizácie Drangheta. Pri početných razziách zadržali viacero osôb a prehľadali veľký počet objektov, oznámil to nemecký spolkový kriminálny úrad. Ja by som na ich mieste povolal niektorých expertov tu u nás, aby išli vyšetrovať, či náhodou nie je prepojená na vládu v Nemecku, Taliansku, Holandsku a Belgicku Drangheta. Macedónsko by sa mohlo stať členom Severoatlantickej aliancie do 18 mesiacov. Termín podľa amerického ministra zahraničných vecí závisí od toho, či Macedónsko naplní dohodu s Gréckom a premenuje sa na Severné Macedónsko. Kosovo ponecháva v platnosti clá voči srbskému tovaru aj napriek tlaku Európskej únie. Priština rozhodnutie nezmení, pokým Srbsko právoplatne neuzná Kosovo. Srbský prezident Vučić v clách vidí cestu k destabilizácii regiónu, no protiopatrenia ale neplánuje. No a ministri financií Európskej únie odsúhlasili plán na posilnenie obrany proti praniu špinavých peňazí v bankách. Plán neobsahuje žiadne odporúčania na legislatívne zmeny a nezaoberá sa ani výzvou Európskej banky na zriadenie celoeurópskej agentúry na boj proti praniu špinavých peňazí. No a máme tu ešte jeden
jednu zaujímavosť a vrátime sa do Kosova. Kosovo vyhlásilo na dnes štátny smútok za zosnulým americkým ex-prezidentom Georgeom Bushom starším, ktorý bol vnímaný ako jeden z prvých spojencov etnických Albáncov žijúcich v tejto bývalej srbskej provincii. Informovala o tom v útorok tlačová agentúra AFP. V Kosove, ktoré je otvorene proamerické, veje pred mnohými vládnymi úradmi a podnikmi vlajka Spojených štátov na znak vďačnosti za intervenciu NATO pod velením Spojených štátov v roku 99, ktorá pomohla Kosovu otrhnúť sa od Srbska. No dá sa toto komentovať, no nedá. Športové správy. Slovenskí florbalisti vyhrali aj tretí zápas na majstrovstvách sveta v Prahe. Singapur zdolali 18-2. S plným počtom bodov sa stali víťazmi základnej skupiny D. V kvalifikácii play-off nastúpia dnes o 10:00 už proti Lotyšsku. Maďarsko a Slovinsko budú v roku 2021 hostiť futbalové Euro do 21 rokov. Okrem hostiteľských miest oznámila UEFA aj termín žrebu kvalifikácie. Ten sa uskutoční 11. decembra. Finálový turnaj sa bude hrať v júni 2021. Majstrovstvá sveta v atletike bude v roku 2023 hostiť Budapešť. Kandidatúru podporila vláda a na organizáciu šampionátu prispela aj finančne. Budapešť bola jediným kandidátom. Záujem prejavila potom, čo stiahla kandidatúru na olympijské hry v roku 2024. Ruskí atléti majú aj naďalej pozastavenú činnosť na súťažiach pod hlavičkou IIAF. Rusko stále nespĺňa podmienky pri odhaľovaní dopingového škandálu. Suspendácia Ruska trvá od novembra 2015. A opäť za veľkú mláku, Seattle bude mať od roku 2021 svoj tým v NHL. 32. tým súťaže zatiaľ nemá meno, jeho majitelia za účasť v lige zaplatia $650 miliónov. No a pred zápasom NHL medzi Los Angeles a Arizonou si Kings v rámci programu Noc legend uctili obrancu Ľubomíra Višňovského. Predpoveď počasia. Áno, pozrieme sa aj na oblohu, ale tak akože, respektíve na stránku Slovenského hydrometeorologického ústavu. Ako vyzerá počasie práve v tejto chvíli na Slovensku? 3 stupne v Bratislave, malá oblačnosť, 1,5 v Urbanovo, takmer jasno. Ďalšia teplota 2 stupne Nitra, 0,5 stupňa Piešťany, mrzne v kuchyni, minus 3 stupne pri malej oblačnosti, minus 0,5 stupňa v Prievidzi, takisto žili na letisko, len trošku pod nulou, teda 2 desatiny stupňa v Liesku, 10,5 stupňa pod nulou hlási Chopok, tam je zamračené mrznúca hmla, 0,5 stupňa Lučenec pod nulou, minus 3 stupne Telgárd, minus 2 stupne Poprad, 2 stupne ale nad nulou hlási Prešov, 4 stupne Košice, 3 stupne Trebišov, 3 stupne aj Kamenica nad Cirochou a 3,5 stupňa pri polooblačne hlási aj Stropkov. No a ešte jedna informácia. Zlatá Itka, minus 1, slnečno. Ako bude vyzerať počasie dnes? To sa pozrieme takisto na stránku Slovenského hydrometeorologického ústavu. Jasno až polooblačno, na severe až oblačno a tu ujedinele snehové prehánky. Najvyššia denná teplota 1 až 6 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 6. Fúkať bude severozápadný až severný vietor na východe, miestami v nárazoch okolo 45 km za hodinu, teda 10 až 25 km bude fúkať, ale v nárazoch 45. Popoludne vietor zoslabne. Na hrebeňoch Tatier spočiatku ešte búrlivý vietor, vo vysokých polohách z rána aj výchrica. Toľko teda počasie a my sa poďme pozrieť, čo budeme dnes mať vo vysielaní. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Nuž, nezákonné postupy polície. Ako sa účelovým spôsobom obchádza zákon, ako sa doslova zneužívajú inštitúty trestného poriadku. O tom sa budeme baviť dnes a na konkrétnom prípade jedného poškodeného v úvodzovkách Miroslava Štefanovie a budeme sa rozprávať aj s doktorom Marcelom Jurkom na túto tému. Totižto Infovojna prináša a ponúka priestor aj tým, ktorí sa nevedia dovolať spravodlivosti a médiá hlavného prúdu ich jednoducho ignorujú. No a budeme mať aj pokračovanie včerajšej relácie, nakoľko tých mailov prišlo k exekúciám nepreberné množstvo, tak sa im budeme venovať, pretože tam ste kládli otázky alebo ste hovorili o svojich problémoch, tak prečo by sme na tie otázky a na tie maily nezodpovedali. Čiže v druhej časti dnešného dopoludňa na Infovojne aj Jozef Bodnár z Centra správnej pomoci.
veci. No a bude reč o exekúciách, ako inak. No a samozrejme do toho aj dobrá hudba, ktorú ste vyberali vy. Už o malú chvíľu teda Miroslav Štefanovie a doktor Marcel Jurko, ale medzi tým ešte slovenskí aj českí interpreti. Ak máte otázky, alebo ak máte postrej k vysielaniu, posielajte ich pokojne mailom na adresu ranozavináč.infovojna.sk. A poďme na to. Peter Lipa, Valutový cudzinec. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Niekoľko rokov dozadu povedal premiér vtedajší Robert Fico, že Slovensko nie je právny štát. To isté tvrdí aj Štefan Harabín. Doktor Štefan Harabín, sudca Najvyššieho súdu, bývalý minister spravodlivosti, ale aj občiansky kandidát na prezidenta. A to, že skutočne v našom štáte sa dejú veci, ktoré s právom nemajú nič spoločné, tak to, s tým sa stretávame dnes a denne. A ak si niekto myslí, že to tak nie, tak je na veľkom omyle. Možno ho presvedčia aj nasledujúce minúty, pretože hosťom by mal byť a určite aj bude doktor Marcel Jurko a Miroslav Štefanovie ako poškodený v tejto kauze. Obidvaja by už mali byť na linke. Pekné dobré ráno, páni. Haló? Počujeme sa? No, ako si nám to hapruje, páni? Neviem, čo sa deje. Haló, hovorte? Áno. No, len nám troška vypadávate. Páni, bolo by dobre, keby sa si posadíte k Wi-Fine tak, aby ste mali lepší signál, lebo mi vypadávate. Na skúške pred vysielaním to bolo vynikajúce, čisté, krásne, ale teraz vás nie je rozumieť. Neviem, čo sa deje. Nie je to lepšie. Nie je to lepšie. Budeme musieť asi riešiť inak. Musíme ešte raz, či nás teraz počujete. No už to začína byť lepšie. Pravdepodobne nemáte dobrý signál dátový, preto to robí takúto zlotu. No, skúsme. No, my vás počujeme perfektne. No, už je to, čistý hlas. No, už je to lepšie. Miestami síce jedno, dve písmenka vypadnú, ale je to čisté. Ide o to, že Miroslav Štefanovie, ako bývalý pracovník a príslušník zboru väzenskej a justičnej stráže, sa dostal do určitých problémov, v úvodzovkách problémov, kedy voči nemu bolo vykonštruované obvinenie, ktoré, myslím si, môžete opísať konkrétne vy, pán doktor. Začneme vami. Ja samozrejme som bol oslovený mojim klientom, ktorému bolo vznesené obvinenie pre príjmanie úplatku a pre zneužitie právomoci verejného činiteľa. A pri skúmaní spisového materiálu som zistil celkom závažné skutočnosti. A teda to, že vo veci mu bolo začaté trestné stíhanie 5 mesiacov predtým, ako vôbec k nejakému skutku údajnému malo dôjsť. Ako ešte raz? 5 mesiacov predtým? Áno, ja vás počúvam. No, 5 mesiacov predtým, ako sa mal ten skutok stať, začalo trestné stíhanie? Veľmi mi sekáte, strašne slabo vás počujem. No, našťastie vás počuť veľmi dobre. Ešte raz sa opýtam. To mi chcete povedať, že začalo sa trestné stíhanie 5 mesiacov predtým, ako sa skutok mal stať? Dobre tomu rozumiem? Áno, presne tak. Toto je na tom skutočne zaujímavé, že začať trestné stíhanie samozrejme možno iba pre skutok, ktorý sa už stal. Aj zákon vyžaduje, aby uznesenie o začatí trestného stíhania obsahovalo opis skutku, s opisom samozrejme aj miesta, času a iných okolností, za akých k nemu malo dôjsť. A potom aj samozrejme označiť paragrafovo a pomenovaním, o čo teda ide, o aký skutok, o aký trestný čin ide, alebo sa v ňom vidí takýto trestný čin. Teda aj logicky je vylúčené, aby sa začínalo trestné stíhanie pre skutok, ktorý sa ešte ani nestal, a nie je vôbec ani isté, či sa stane a či sa vôbec stane tak, ako to opisuje v danom prípade vyšetrovateľ. Ono, človek by povedal, prečo teda takýto postup polícia zvolila.
Ono je to veľmi jednoduché. Polícia, alebo teda konkrétne orgány činné v trestnom konaní, najmä vyšetrovatelia, môžu vykonávať úkony podľa trestného poriadku až od momentu, keď vydajú uznesenie o začatí trestného stíhania. Dovtedy nemajú k dispozícii trestný poriadok a jeho inštitúty. To znamená, že pokiaľ oni vydajú uznesenie, môžu začať robiť jednotlivé úkony trestného konania. Výsluchy, ale aj napríklad väzobné stíhanie je možné od tohto momentu. Je možné, ja neviem, robiť konfrontáciu, rekogníciu, proste celá paleta desiatok úkonov, ktoré do úvahy prichádzajú. No len ak my nemáme skutok, ktorý sa stal, polícia, ak má indície, že k nejakému protispoločenskému závadovému konaniu, možno aj trestnému páchaniu trestnej činnosti dochádza, tak má k dispozícii operatívne metódy a možnosti, ktoré polícii dáva zákon o policajnom zbore. No lenže polície je jednoduchšie používať čo najrozsiahlejšie právomoci, takže vydá uznesenie o začatí trestného stíhania na neexistujúci skutok a následne robí úkony trestného konania pre neexistujúci skutok. No a to inak sa nedá už potom nazvať, než plošné a bezbrehé zneužívanie takéhoto postupu. A to, či už tento postup hraničí alebo nehraničí aj so zneužívaním právomoci verejného činiteľa zo strany policajtov, ktorí sa na takomto niečom podieľajú, to už teda nie je na moje zváženie, ale ja v tom vidím veľmi nebezpečné konanie a narušenie vôbec základov právneho štátu. To, čo ste hovorili na začiatku, že usilujeme o právny štát a nie sme právnym štátom, tak tomu sa aj môžem iba pridať, pretože takýto postup, pokiaľ prichádza od elitných zložiek polície, je absolútne nepriateľný. Takéto niečo sa nedie ani na obvodných oddeleniach a keby sa aj stalo, tak sa môže stať nejakému zelenáčovi, ktorý pôsobí v polícii možno 3 mesiace. Ale čakať toto od policajtov v elitných zložkách, ktorí 20 rokov majú odslúžených a ktorí majú aj teda vysoké hodnosti a zaradenia, tak je buď absolútnym diletantstvom, neznalosťou alebo nechuťou pracovať, ale ja si skôr myslím, že v tom treba vidieť úmysel, pretože toto sa robí plošne. Toto by ľudia mali vedieť, že ak sa s takýmto niečím stretnú, tak určite toto nie je zákonný postup. Čiže ak tomu dobre rozumiem, 5 mesiacov predtým, ako sa skutok stal, sa začalo vyšetrovanie, hej? Ďalšie, to by sa mohlo teraz, to by sa mohlo aj na ostatných ľudí teda podať trestné oznámenie a teda začať vyšetrovanie a čakať, kým sa niečo stane, kým niekto z tých ľudí teda niečo vyvedie a pozri, máme ho, ale už vyšetrovanie sa vykonáva, hej? Áno, to, ale toto je chore, ako mne príde, že by sme to mali robiť tak, že stane sa trestný čin, čo ja viem, ja zbijem do bezvedomia suseda, lebo sa mi nepáči, že mám modré oči a potom následne niekto na mňa podá trestné oznámenie a následne budem vyšetrovaný. Ale už dopredu sa podáva trestné oznámenie, respektíve začína sa vyšetrovanie. Čo keď sa niečo stane? Nepríde vám, pán doktor, toto úplne chore? Ja si myslím, že takýto postup je absolútne nezákonný, pretože z toho vyplýva, teda ak poviem to takto napriamo, ak chcem ako policajt vyslovene takýmto spôsobom zneužiť svoju právomoc a začnem trestné stíhanie pre skutok, ktorý ešte sa nestal, tým pádom chýba mi predmet trestného konania, čo idem vyšetrovať, keď sa ešte nič nestalo, tak logicky nemôžem opísať takýto skutok konkrétne. Nemôžem povedať, že v útorok toho a toho dňa to a to sa stalo, pretože to ešte neviem, či sa stane. Tak použijem natoľko všeobecný opis skutku, pri troške fantázie by sme sa v tom našli asi všetci v takomto skutku, pretože je písaný skutočne bezbreho, tak ako aj v prípade pána Štefanovie, kedy sú označené ako osoby, ako možní páchatelia, všetky osoby, teda nachádzajúce sa v ústave na výkon trestu odňatia slobody, ale osoby mimo tohto ústavu. Vrátanie odsúdených, vrátanie osôb na slobode. Tým pádom, touto logikou sa to sťahuje asi aj na nás. To nie je zákonný postup. Mne to pripomína dosť veľmi Georgea Orwella. Trestné oznámenie dopredu a potom sa čaká, že sa niečo udeje. Aby sme aj poslucháčom priblížili, o čo vlastne ide, jedná sa o ústav pre výkon väzby, pre výkon trestu v Košiciach v Šaci, kde Miroslav Štefanov je pracoval ako člen a
zboru justičnej a väzenskej stráže, a kde vlastne to trestné oznámenie sa dopredu podalo, respektíve to vyšetrovanie, a čakalo sa, čo sa v ústave vlastne bude diať, a následne im klepneme po prstoch. Čiže o právnom štáte hovoriť v tejto chvíli sa naozaj nedá. Mne to naozaj príde ako George Orwell, doslova, on to nepísal ako návod, ale ako upozornenie. Alebo ešte jedna vec, v Košiciach, neviem, čo vám pridávajú do vody, ale pravdepodobne tam máte niečo v tej vode, čo vyvoláva u vyšetrovateľov na kriminálke veštecké schopnosti. Alebo ešte jedna vec, Kaliňák tam dodal veštecké gule. Iné vysvetlenie mi nepríde. Tak bohužiaľ to takto vyzerá, a keď by som na to nadviazal, ako aj ste hovorili o tom, že sa teda podá trestné oznámenie a čaká sa, čo sa bude diať, ono zákon vyslovene predpisuje 30-dňovú lehotu, kedy orgán činný v trestnom konaní musí o takomto trestnom oznámení rozhodnúť, ako s ním naloží. Či začne trestné stíhanie, alebo vec postupí inému orgánu, a tam je niekoľko možností, ako o ňom rozhodnúť. Zaujímavé je, že o trestnom oznámení vo veci môjho klienta nebolo dosiaľ rozhodnuté, a to prešli roky. A toto samozrejme, táto skutočnosť, a to je pritom zákonné ustanovenie, kogentné, ktoré sa musí dodržať, toto zjavne nikoho netrápilo. Čiže ďalší prejav ignorovania trestného poriadku, buď ten zákon platí pre nás všetkých, alebo potom treba povedať, kto ten zákon proste dodržiavať nemusí. Ale nie je fér, že na jednej strane polícia od nás vyžaduje plnenie zákonných povinností a sankcionuje ich, pokiaľ ich neplníme. A na druhej strane elita polície si zákon vykladá absolútne svojím spôsobom a nič sa nedieje, ako nedodrží. Toto už nie je spravodlivé. Mm-hmm. Čiže nemôžeme hovoriť o právnom štáte. Ale aby sme išli priamo k problému, ja by som sa opýtal pána Miroslava Štefanovie, teda, aby nám povedal presne konkrétne, o čo išlo. Presne tak, ono, ja myslím, že ono treba na jednej strane vziať v úvahu to, že za istých okolností je možné, aby trestné stíhanie sa začínalo aj neodkladným a neopakovateľným úkonom. Dokonca je možné napríklad použiť agenta pred začatím trestného stíhania. Ale v danom prípade žiadna z týchto podmienok nebola splnená, pretože k použitiu agenta došlo po spáchaniu skutku, kedy a po podaní trestného oznámenia. Polícia mala dostatok času konať zákonne v súlade s trestným poriadkom, po prijatí oznámenia rozhodnúť do 30 dní o tomto oznámení a následne vykonávať úkony. Napokon nebránilo polícii nič ani v tom, aby o tomto trestnom oznámení rozhodla bezodkladne, mohla rozhodnúť okamžite na druhý deň, keď teda vec nezniesla odklad. Ale nie spôsobom takým, že sa nerozhodlo do dnes a zakladá sa celé trestné stíhanie na uznesení, ktoré bolo vydané 5 mesiacov pred údajným spáchaním skutku. Taký postup naozaj, ako to človek nevymyslí. To jednoducho, toto dokážu len asi naše elitné zložky. A na východe, Tane. Miro, teraz by som sa teba opýtal a poprosil ťa, aby si nám presne opísal tú vec, za ktorú si bol stíhaný a prečo vlastne si popoťahovaný orgánmi. Poprosím ešte raz, nerozumel som. Že by som bol rád, keby predstavíme teda ten tvoj prípad, ktorý sa stal, aby si ho opísal, aby poslucháči teda si vedeli predstaviť, o čo konkrétne išlo. No, v podstate išlo o to, že 7. marca roku 2016 som riadne nastúpil do práce ako stále, kde som sa zúčastnil rozdelenia. Následne som bol veliteľom zmeny pridelený tam na výkon mojej služby, konkrétne na oddiele, na bloku A, oddiel A5 a 6, kde som bol zástupcom vedúceho oddelenia výkonu trestu vyzvaný, aby som sa dostavil k vedúcemu preventívno-bezpečnostnej služby, ktorá raz menej pôsobí na odhalovanie trestnej činnosti jednak príslušníkov, ale aj na nedovolenú činnosť odsúdených, umiestnených vo výkone trestu na slobody. Samozrejme, po jeho výzve som sa tam dostavil, kde v podstate nás referent preventívno-bezpečnostnej služby aj s inými kolegami dal posadiť do jednej miestnosti, kde vymyslel príbeh, že ideme robiť nejakú prehliadku a podobne, že nejak tak.
No a na to sa otvorili dvere, vošiel pán riaditeľ a následne príslušníci pohotovostného policajného útvaru, ktorí mi dali na ruky puta, následne prišiel vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry, protikorupčnej jednotky expozitúry Východ, ktorý mi vznesol obvinenie. No a pred očami väzňov má v putách, v uniforme s výložkami nadporučíka naložili do auta, kde som bol eskortovaný na výsluch. Toto považujem za na základe závažnosti tohto skutku, ktorý samozrejme som nespáchal, ale skutok, tá závažnosť je v podstate nulová a toto považujem za dehonestáciu všetkých príslušníkov slúžiacich v ústave na výkon trestu a slobody v Košiciach Šaci, keďže to videli odsúdení. Po príchode na útvar ma vyšetrovateľ samozrejme vypočúval a kladol mi otázky, vypovedať som odmietol, kde som sa spojil už v tom čase s právnym zastupcom. Druhú vec, ktorú by som chcel podotknúť, operatívny pracovník Národnej kriminálnej agentúry mi povedal takým spôsobom, že ak v podstate v prípade priznania to budú vedieť urobiť na podmienku. No, je to pre mňa to je nepochopiteľné, že v podstate elitný kriminálny alebo operatívny pracovník také niečo vôbec dokáže povedať, keď ešte v podstate prípad bol na začiatku. No, následne som bol v uniforme prenesený do cely predbežného zaistenia a na 24 hodín na to pred špecializovaný trestný súd, kde v podstate do väzby som vzatý nebol. Potom bol najvyšší súd, kde pani prokurátorka podala odvolanie. Samozrejme, videl som v tom od začiatku účelové dôvody. Najvyšší súd takisto jej žiadosti nevyhovel a do väzby ma nevzal. No a potom sa prípad v podstate takýmto spôsobom nejak naťahoval do dnešného dňa, kde sme navrhovali v prípravnom konaní a po preštudovaní spisu, respektíve ešte predtým sa navrhovali dôkazy, výsluchy svedkov. Samozrejme, tie mi umožnené neboli, boli všetky zamietnuté. Tak ako, čo môžem k tomu povedať? No, jednoducho, nepovažujem to za celkom právne a zákonné, keďže ja ako protistrana pred súdom som sa nemohol brániť, keďže mi bolo všetko zamietnuté ako neopodstatnené a nedôvodné. Dokonca ako svedok v celej tejto udalosti pôsobil odsúdený, ktorý bol za majetkovú trestnú činnosť a najmä podobné odsúdený vo výkone trestu odňatia slobody, z neho si Národná kriminálna agentúra urobila agenta. Tak ako toto tiež považujem, alebo je to na zamyslenia hodné, že ja som pre ňo ako represívna zložka štátu a z takéhoto človeka si elita urobí agenta. No, je to na zamyslenie. Samozrejme, každý jeden odsúdený po príchode do výkonu trestu musí sa zúčastniť psychologického vyšetrenia, kde sa robia posudky a tak ďalej. On mal v karte odsúdeného posudok, že jeho osobnosť a nejak tak sa nachádza v pásme subnormy. Je to manipulátor, zavádzač, klamár. Následne chceli sme do prípadu privolať znalca z odboru psychológie, aby bol vykonaný psychologický posudok aj na ňo, aj na mňa. Tak v podstate zamietlo sa to aj na súde s tým, že súd nevidí dôvod, respektíve to povedal špecializovaný trestný súd v Pezinku, Senát, že oni nevidia dôvod, prečo by on mal ako mňa živo nejakým spôsobom obviňovať a živo vypovedať proti mne. Pritom vypovedal 4-krát, počnúť s prípravným konaním, súdnym konaním a tak ďalej, kde zjavne menil svoje výpovede a preskakoval z témy na tému. No, ja sa nad tým zamýšľam dodnes, ale nejak.
Miroslav, čo konkrétne bolo, aký konkrétny problém bol? Na základe čoho si bol teda obvinený konkrétne? Čo sa teda stalo, že bolo vznesené proti voči tebe obvinenie? No, obvinenie bolo vznesené na základe toho, že som mal v presne nezistenom čase, niekedy koncom augusta v roku 2015, preniesť tomuto svedkovi, agentovi, odsúdenému MP3 prehrávač a mal som od neho žiadať úplat za tento, za prenesenie tohto prehrávaču som mal žiadať úplatok 100 eur. Musím dodať, že nepovažujem to ako za dobromyselné rozhodnutie celé, pretože MP3 prehrávač do dnešného dňa nie je. Myslím si osobne, že ani nájdený nebol, pretože osobne som sa zaujímal o to, že ako je možné vec, nedovolený predmet v ústave na výkon trestu nájsť a následne ho začať na základe tohto predmetu vzniesť obvinenie a začať nejaké vyšetrovanie a následne ten predmet nemať, respektíve ho procesnoprávnym spôsobom nezaistiť, čo sa nestalo dodnes. Nevie o tomto predmete nemá informácie ani vedúci preventívno-bezpečnostnej služby, ktorý tam samozrejme bol a ktorý aj v spise sa píše o tom, že bol prítomný, keď sa ten predmet mal nájsť fyzicky na celé odsúdeného. On mi tvrdil, že to asi pravdepodobne má vyšetrovateľ, zobral ho vyšetrovateľ spolu s inými náležitosťami. Následne som kontaktoval vyšetrovateľa. Ten mi povedal, že žiadny MP3 prehrávač nikdy nemal, nevidel a že to postavil na iných skutočnostiach. No tak neviem, aké sú ešte vážnejšie skutočnosti, než je samostatný alebo samotný doličný predmet, ktorý priamo súvisí s nejak stresnou činnosťou a mal byť nájdený, tak myslím si, že následný postup orgánov činných v trestnom konaní, keďže PBS-ka takisto má oprávnenie konať v takýchto veciach, aj keď nie na takej úrovni ako policajný zbor, ale má, tak mali ten predmet minimálne zabezpečiť miesto činu, kde ten predmet nájdený bol. No a následne vyšetrovateľ mal tento predmet procesnoprávnym spôsobom, tak ako sa to štandardne robí, zaistiť. Čiže fotodokumentácia a tak ďalej. Ja do dnešného dňa nemám vysvetlené, kde ten predmet je. Neexistuje žiaden opis predmetu, neexistuje žiadna fotodokumentácia, proste nie je nič. Hovorí sa tu len o nejakej MP3, o nejakom MP3 prehrávači značky Thomson aj s príslušenstvom. Toto je pre mňa ja nedokážem to pochopiť. Dobre. Že sa takéto veci vôbec dejú, alebo napadne niekoho takéto niekto, že takéto vymyslí. Miro, zastavím ťa. Ak som dobre počúval, MP3 prehrávač sa nenašiel. Je bežné, že odsúdení na celé majú zariadenia tohto typu, alebo je to niečo, čo je zakázané? Poprosím ešte raz, nič som skoro nerozumel. No, ešte raz sa opýtam, že či je bežné, že na celách majú odsúdení MP3 prehrávače, či iné elektronické prístroje? Samozrejme, že nie. Ako pred ústavom na výkon trestu je tabuľa, kde sú opísané tieto predmety, že sa tam nachádzať nesmú sa tam ani vznášať. Proste samozrejme sú tam dve brány, kde sa robia mali by sa robiť dopodrobná kontroly jednak detektorom, jednak platí nedotknutelnosť stážneho na bránach, ktorý môže kontrolovať, alebo respektíve musí kontrolovať podrobne všetky osoby vchádzajúce do ústavu na výkon trestu, samozrejme včetne príslušníkov, tak nie, takéto predmety tam byť nesmú. Čiže aj príslušníci zboru sú prehliadaní pri vstupe do objektu, áno? Áno, samozrejme. Toto sú povinnosti strážnych, ktorí sú zaradení na výkon služby na bránach. Oni sú povinní každú jednu vstupujúcu osobu bez ohľadu na to, či to je riaditeľ alebo radový príslušník prehliadať.
Miro, opýtam sa ďalšiu vec. Ak dotyčný odsúdený bol použitý ako agent, ty za úplatu 100 eur si mu mal dodať teda ten dotyčný MP3 prehrávač. Ak bol agentom, tá 100 eurová bankovka alebo obnos označených bankoviek by sa mal u teba nájsť. Dobre rozumiem? V podstate áno, ale u mňa sa nenašlo nič. U mňa sa nenašlo nič s tým, že samozrejme ja som nič konkrétne, nič som nežiadal, nič som neprevzal, nenašlo sa u mňa nič. Mm-hmm. Pán doktor, teraz sa opýtam vás, je takýto postup vyšetrovateľov bežný, alebo toto je skutočne postavené na hlavu, že na základe vymyslenej MP3-ky, vymyslených 100 eur sa člen zboru väzenskej a justičnej stráže odlečie v putách na políciu, je zadržaný, je vo vyšetrovacej väzbe. V podstate nemáme ani ten dotyčný predmet, nemáme ani dotyčný obnos, ktorý mal byť teda slúbený podľa toho agenta, nemáme nič. Čiže to obvinenie je postavené absolútne na vode. Je toto normálne? Alebo z môjho pohľadu nie. No samozrejme, ja som to konzultoval s viacerými odborníkmi, ktorí sa venujú tejto oblasti, pracujú v tejto oblasti, tak každý sa chytal za hlavu, keď som to opisoval nejak podrobnejšie. A čo sa týka samotného ústavu prostredia na výkon trestu unetia slobody v Košiciach Šaci, tak mne to príde absurdné, pretože je verejným tajomstvom a všetci príslušníci to vedia, koľko sa tam v minulosti nachádzalo mobilných telefónov a podobne, ktoré vážnym spôsobom dokážu ovplyvniť, respektíve nežiaducim spôsobom narušiť účel výkonu trestu. Proti mobilnému telefónu samozrejme MP3 ani nejdem rovnať. A v minulosti sa s takýmito náležitosťami nerobilo nič. Druhá vec, keďže sa v uznesení o začatí trestného stíhania opisuje časové obdobie páchania nejakých skutkov, v ktorých sa mali zúčastniť všetci, podotýkam všetci, nestotožnení príslušníci slúžiaci Šaci, tak mi to príde nejasné, prečo sa nezačalo trestné stíhanie napríklad v roku 2010, keď vyšetrovateľ sa musel dozvedieť o tom pravdepodobne od príslušníkov preventívno-bezpečnostnej služby, ktorí nejaké informácie operatívne mali a samozrejme sa o tom vedelo. Tak prečo sa nezačalo trestné stíhanie v roku 2010, 11, 12? Prečo sa začalo 15. maja v roku 2015? Toto je ako, pre mňa toto je nepochopiteľné. A druhá vec, hovorím, v minulosti sa, keď aj príslušník nejaký mobil našiel a spísal o tom úradný záznam, čo samozrejme mu vyplýva z povinností služobných spísať úradný záznam o tom, že bol nájdený v ústave na výkon trestu nedovolený predmet, kde bol nájdený a tak ďalej, spísal úradný záznam a musím povedať, že o tom sa takisto vie, aj sa vedelo, že dosť veľa týchto vecí končilo len v Šaci. Čiže generálne riaditeľstvo v tom čase, ešte staré vedenie, sa ani nedozvedelo o tom, a to len preto, že funkcionári v ústave na výkon trestu v Košiciach Šaci sa týmto spôsobom kryli, aby v podstate sa nevedelo o tom, čo sa tam našlo a tak ďalej. Možno nejaký ten zlomok veci samozrejme do Bratislavy išiel, ale takéto veci to mi sami kolegovia povedali, ktorí tam slúžili ešte predo mnou, že našiel sa mobilný telefón, našiel sa, ja neviem, tetovací strojček a tak ďalej a spísali o tom úradný záznam a proste nerobilo sa s tým nič. Úradný záznam sa skartoval, no a vec sa považovala za vybavenú. Mne to celé príde a neviem, či mi to potvrdíte vy obidvaja, ale mne to príde, ako ideme robiť niečo, aby sme teda ukázali, že niečo robíme a keď niekoho teda pristihneme, tak budeme mať čiaročku do kolónky a budeme za pekných, akí sme my hrdinovia a ako my tu dávame na to pozor. Ako cieľene vyrobiť nejakého páchateľa, ktorého potom obviníme a pred riaditeľstvom sme pekní, že v niečom konáme. Aspoň ja to tak vidím. Čo vy dvaja páni?
Tak keď môžem ja sa k tomu vyjadriť, ja si myslím, že tomu nasvedčuje aj to uznesenie o začatí trestného stíhania, pretože to je koncipované tak, že teda dochádza k porušovaniu služobných povinností v Košiciach Šaci a že za nejaké odplaty sa prenášajú zakázané predmety do ústavu. To je postavené na takej logike, ako keby sme povedali, že v Bratislave sa kradnú auta. Áno, určite sa niečo takéto deje, ale takto vyšetrovanie nemá vyzerať. A potom je to alibistické, že vieme o tom, že sa tam asi niečo prenáša, lebo sme možno niečo niekedy v ústave našli, tak nastrelíme bianko začatie trestného stíhania a my už si toho páchateľa nejakého nájdeme, hoc akého, vykážeme činnosť, dokážeme, že sme niečo objasnili a v podstate máme zmysel našej existencie. Takže úplne k tomu môžem s tým len súhlasiť. Tu aj pre poslucháčov, tu chceme poukázať na to, akým nezákonným spôsobom môžete byť obvinení. Ani o tom nemusíte vedieť. Pred dvomi rokmi, či kedy to bol pán Štefanov, je teda Miroslav, ktorý bol takto obvinený bez dôkazov, bez ničoho, bol popoťahovaný, dostal sa až na súd. A toto isté sa môže stať vám, ak niekto si bude naháňať frčky a bude potrebovať čiaročku, že vykonáva činnosť. Jednoducho si toho páchateľa vyrobí a odsúdi a všetci sú spokojní. Okrem toho, na ktorého to padlo, ako v prípade Miroslava Štefanove. Páni, toto obvinenie samozrejme padlo, dostalo sa to až na súd a ja by som očakával, pretože som bol v kontakte s Mirom, ja by som očakával, že sudca tento celý prípad zmetie zo stola a povie, že vy ste sa museli zblázniť, že s takýmto obvinením ste za mnou prišli. Či to nevidel prokurátor a ďalší, ale minimálne z môjho pohľadu už ten sudca by mal mať toľko chochmesu, že s týmto predsa na súd pred súd nemôžete predstúpiť. Ale, čo sa nestalo, súd rozhodol, že? Páni? Áno, ja počujem. No už máme dobrý signál. No. Samozrejme, dozor nad dodržiavaním zákonnosti primárne v trestnom konaní, v prípravnom konaní má na starosti dozorujúci prokurátor. Má všetky predpoklady na to, je to vzdelaný právnik, má zloženú prokurátorskú skúšku, mal by ovládať trestný poriadok a trestný zákon. Môže sa samozrejme stať, ako sa to stalo aj v tomto prípade, že teda túto závažnú procesnú chybu, tento nedostatok a vôbec celé toto vedené trestné stíhanie nevzhliadol ako nezákonné a vec predložil súdu. Menej pochopiteľné je už to, že ak takéto závažné a zásadné námietky boli súdu, ako teda prvostupňovému, tak aj odvolaciemu predložené, tak s týmito sa nejako nevysporiadal. Na hlavnom pojednávaní samozrejme Senát odprezentoval, že teda nestotožňuje sa s touto námietkou, ale bližšie zdôvodnenie teda budeme môcť nájsť v písomnom vyhotovení rozsudku. Tak sme sa samozrejme na to tešili, kedy nám príde obálka zo súdu, aby sme sa dozvedeli, v čom teda táto naša námietka nie jediná, je neopodstatnená. No ale samozrejme súd sa o tomto nezmienil ani jedným jediným slovom. Samozrejme ťažko sa odôvodňuje niečo, čo sa nedá odôvodniť a na čo neexistuje spôsob, ako logicky vysvetliť tento nesúlad, o ktorom som vlastne hovoril, to začatie trestného stíhania na neexistujúci skutok. No a samozrejme, pokiaľ súd pristúpil teda k písomnému vyhotovovaniu rozsudku, tak dostal k záveru, že námietku obhajoby nedokáže zdôvodniť, preto ju radšej ani nespomenul. Obdobná situácia sa samozrejme stala aj na odvolaciom súde, kedy samozrejme ten už trošku prezieravejšie na to išiel, pretože síce dal nejaké zdôvodnenie, ale úplne o niečom inom. Tým pádom o predmete tejto námietky nezákonnosti začatia trestného stíhania dodnes nemáme relevantnú odpoveď od súdu ani jednej, ani druhej inštancie, čo napokon znamená ďalšie porušenie práva na spravodlivý proces. Takže tam tá paleta porušených práv na strane môjho klienta len pribúda. Čo samozrejme bude mať odozvu pri použití mimoriadnych opravných prostriedkov. Len potom je otázka, ak jedného dňa
aj medzinárodné orgány o tomto rozhodnú a bude nevyhnutne musieť pristúpiť aj k odškodneniu, kto za toto bude niesť zodpovednosť. Lebo skutočne vzdelaní ľudia v pozíciách, ako sú sudcovia, prokurátori, mali konajúci v tejto veci, mohli túto neprávosť ošetriť, mohli to napraviť. Priestoru na to bolo dosť. A ja myslím, že ten záujem túto vec z hľadiska konajúcich orgánov bol skutočne minimálny. A to ma môže len mrzieť. Ja osobne som ešte komunikoval s ďalšími právnikmi. Miroslava som odkázal na jedného pána doktora tu v Bratislave, kde si páni právnici k tomu sadli a takisto krútili hlavami, že preboha, veď toto ani nemohlo byť vznesené obvinenie. Na vode bolo vznesené to obvinenie, ale žiaľ, súd rozhodol, ako rozhodol, stalo sa. Pán doktor, ako sa môže proti takejto neprávosti človek, ako môže proti takejto neprávosti bojovať? Dovolá sa vôbec práva tu na Slovensku? Keď aj na príklade Miroslava vidíme, že sú veci medzi nebom a zemou a teda v našom práve, kde rozumie, že zostáva stáť, ale rovno si ľahne. Ja by som povedal, že tá skutočná cesta ku spravodlivosti vedie niekedy možno, že ozaj až cez tie medzinárodné orgány a už samotný fakt, že existuje judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva naznačuje, že množstvo prípadov tam bolo prejednávaných a v množstve prípadov bolo zistené porušenie zákona, porušenie ústavy, ústavných princípov, zásady spravodlivosti a podobne. A keby tí dotyční účastníci, ľudia, osoby, o ktorých sa konalo, to jednoducho vzdali a zmierili sa s tým nezákonným stavom, čo tiež nie je zriedkavý prípad, že človek nevládze neustále bojovať za svoje práva, ale v niektorom bode to je schopný aj zdať, tak nikdy by tieto judikáty neboli prijaté. A tie judikáty len vlastne dokazujú to, že aj na vnútroštátnej úrovni všetky štátne orgány až po tie najvyššie sa mýlili. Inak by tie judikáty nikdy nevznikli. Takže skutočne bežnému človeku, ktorý sa dostane do takejto situácie, možno poradiť iba jedno. Ak je presvedčený o svojom názore, respektíve samozrejme nechá si ho verifikovať od viacerých strán, od odborníkov a má za to, že je nevinný a že ten proces nebol spravodlivý. Vytrvať v boji a bojovať za právny štát, pretože len takto právny štát vznikne. Právny štát nevznikne nejakým rozhodnutím, že od zajtra máme právny štát. Právny štát vzniká tým, že o ňo bojujeme. A to je aj vlastne naša úloha. A ako budete postupovať ďalej, teda kam sa obrátite, aby sa Miroslav dovolal spravodlivosti? Aké budú ďalšie vaše kroky? Tak vzhľadom na tú skutočnosť, že došlo k porušeniu zákona, a to konkrétne teda trestného poriadku v niekoľkých ustanoveniach v neprospech môjho klienta, tak samozrejme podávame dovolanie na najvyšší súd, kde o veci bude rozhodovať dovolací senát. A samozrejme zvažujeme, aby sme teda vyčerpali všetky vnútroštátne prostriedky nápravy, budeme teda musieť podať aj sťažnosť na ústavný súd pre porušenie základných ľudských práv a slobod, pretože jednoznačne takto prejednaná vec a takto rozhodnutá vec, keď už pre nič iné, tak minimálne pre článok 6 odsek 1 dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobod teda patrí na prejednanie aj pred Európsky súd pre ľudské práva. Ja len verím, že ešte v týchto záverečných inštanciách na našej slovenskej pôde dokážeme zjednať spravodlivosť. Pokiaľ nie, iné nám neostane len ísť do Štrasburgu a bojovať za práva môjho klienta. Ja vám určite budem držať palce. Čo sa týka Miroslava, Miro, ty predpokladám už nie si v zbore väzenskej a justičnej stráže, ale musel si sa tohto zamestnania vzdať asi niekde úplne inde. Čiže aj toto obvinenie postavené na vode ti prevrátilo život. Tak samozrejme, bol som prepustený zo zboru väzenskej a justičnej stráže. Toto konanie, respektíve ten personálny rozkaz ohľadne prepustenia je taktiež napadnutý na súde, keďže tiež sme tam sliadli kopec nezákonností. Musel som odísť, respektíve vycestovať do zahraničia, pretože nie je to vlastný špás za tie už pomaly v marci roku 2019, to budú 3 roky. Tak som z toho sklamaný, že sa takéto veci dejú v tejto krajine, že sa tu vedie nejaký súdny spor s niekým, kto je nevinný, nič nespáchal a ešte na základe takýchto nezákonností to prechádza, kde to poznačuje celú rodinu,
celé okolie, všetkých blízkych, včetne mojich známych. Obmedzilo to mňa, keďže som musel vycestovať, úplne zmeniť zamestnanie, robiť niečo iné, vycestovať do cudziny. No, neviem, čo viac mám k tomu dodať. Ako, je mi z toho smutno. Som smutný, že sa takéto veci dejú v tejto krajine, v našom štáte. Teraz sa ťa opýtam. Ten súd, ktorý rozhodol o tom, že ty si vlastne teraz v podmienke, dá sa povedať. Áno. Mne súd ako ma potrestal podmienečným trestom, čiže áno, som momentálne mám podmienku. Zrejme si to. Na základe veci, ktorá neexistovala, na základe úplatku, ktorý nebol dokázaný, bol Miroslav odsúdený, bol teda vyhodený zo zamestnania. To trestné stíhanie, to vyšetrovanie začalo v marci, alebo respektíve v apríli, ak si dobre pamätám, alebo v marci. Trestný čin údajný, ktorý sa mal stať, sa stal až v auguste, čo je nemysliteľné pre mnohých právnikov, ktorým sa zastavuje rozum, že trestný čin sa stane v auguste, ale vyšetrovanie začínam už v marci. Už tu by sme mali spozornieť, že tu v tomto štáte nie je niečo v poriadku. Už v tomto prípade by sme mali spozornieť. Ďalšia vec je, že neexistuje predmet, o ktorý sa jednalo, teda tá MP3, ktorá mala byť súčasťou spisu, ktorú mal teda Miroslav za úplatu priniesť odsúdenému, ktorý bol použitý aj ako agent. A veľmi logické mi prišlo, mne ako laikovi, že ten väzeň, ktorý bol použitý ako agent, odovzdá príslušníkovi zboru finančnú hotovosť, ktorú teda za úplatu má teda tú MP3. Hej. Tie bankovky sú poznačené, hej, na konci smeny chlapíka zoberiem, prehľadám ho, prešacujem, nájdem bankovky, mám jasný dôkaz, že na základe nejakého nekalého obchodu v rámci ústavu na väzbu a výkon trestu sa niečo udialo. Ale ani toto neexistuje v spise. V spise nie ani MP3, v spise nie sú ani peniaze, ktoré by mali byť použité ako úplatok. Nie je tam nič. Čiže na základe ničoho, respektíve na základe vyjadrenia nejakého väzňa, len na základe vyjadrenia, dostanete podmienku. A tu je ten problém, pretože takto sa môže zneužívať a ohýbať paragraf nie len v prípade Miroslava Štefanovie, ale toto sa môže stať každému z nás. Každému, či si to ty, alebo ty. Aj preto dnes vo vysielaní pán doktor a Miroslav Štefanovie, respektíve pán doktor, aby sme povedali Marcel Jurko a Miroslav Štefanovie, ktorý žiaľ sa do tohto prípadu takto dostal. Miro, ja ešte jedna otázka. A budem konšpirovať. Ak to celé malo byť len na základe toho, že musíme vykázať nejaké výsledky, že teda odhalíme nejakú trestnú činnosť v tomto ústave, boli aj ďalší tvoji kolegovia na základe takýchto nejakých pofiderných obvinení stíhaní? Áno, je ešte jeden kolega, ktorý pôsobil v ústave na pracovnej pozícii pedagoga, je takisto obvinený z nejakých skutkov. Samozrejme, do toho ja zasahovať nebudem, pretože nič konkrétne o tom neviem, len ako, tak ako každý vie, že bol obvinený je a nejak, ja neviem, prebiehajú v jeho veciach vyšetrovania a tak ďalej. Ale zaujímavé je to, že čo sa týka uznesenia o začatí trestného stíhania, tak pravdepodobne sa domnievam, že má presne to isté, ktoré mám ja. Čiže to znamená, že musel spáchať ten istý skutok, ktorého som sa akože mal dopustiť ja. Tak je tam ešte jeden kolega, áno, zainteresovaný v tejto veci, samozrejme, ktorá jeho vec nesúvisí nejako s mojou vecou. Proste ja neviem akože konkrétne, čo on tam má, len viem, že bol obvinený a je trestne stíhaný. Budem konšpirovať. Nebolo to na základe toho, že si bol pre niekoho nepohodlný, že si teda niečo vedel, alebo jednoducho potrebovali ťa z ústavu dostať, konkrétne tvoju osobu, a na základe tohto vlastne aj to vyšetrovanie začalo na niekoho podnieť. A veď počkáme, čo ten Štefanovie
či niečo vyvedie a keď nevyvedie, tak mu niečo našijeme. Moc konšpirujem, alebo môže to byť na základe nejakých tvojich skúseností aj pravda? No, neviem, či zrovna kvôli tomu, aby sa ma potrebovali zbaviť, pretože myslím si, že ja som relatívne s ľuďmi, s kolegami vychádzal v medziach normy na normálnej úrovni pracovnej, takisto s vedením. Vedeniu som sa snažil stále vyhovieť, čo sa týka nejakých služieb mimoriadnych a tak ďalej. Takže neviem, skôr si myslím, že ten záujem spočíval v tom, aby preventívno-bezpečnostná služba silou, mocou niečo v ústave vykázala za roky v podstate nečinnosti, keďže sa tam predmety nedovolené nachádzali a obvinený nebol nikto, nič sa s tým nerobilo a tak. Tak myslím si, že toto bol asi, to sa ja domnievam o tom, že dôvod bol ten, že niečo sa silou, mocou muselo vykázať a samozrejme vtedajší bývalý vedúci preventívno-bezpečnostnej služby mal dobré vzťahy, jednak s vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry, hlavne s operatívnym pracovníkom, tak v podstate dá sa povedať, že ruka ruku mie. No a nejak takýmto spôsobom si ja myslím, som si to vyskladal, že takto to asi zrejme celé vzniklo. Inak nevidím dôvod, prečo by sa takýmto spôsobom mňa mali zbaviť. A druhá vec, ešte by som chcel podotknúť, že v minulosti v podstate kolegyňa mala taký problém, že bolo zjavne preukázané, že poskytovala mobilný telefón odsúdenému, umiestnenému vo výkone trestu, kde to bolo zistené a následne jej bolo ponúknuté, že ak odíde do civilu na vlastnú žiadosť, tak sa to nebude nejakým spôsobom riešiť. Teraz ja sa pýtam, aký je rovnaký meter spravodlivosti na všetkých, keď jej sa takéto niečo ponúklo bez toho, aby nejaké trestné oznámenie išlo, robili sa nejaké úkony, pritom sa o tom vedelo. A mňa na základe neexistujúcej MP3, ktorá do dnešného dňa nie je, respektíve aj pán predseda Senátu Najvyššieho súdu mi to vysvetlil spôsobom, že MP3 prehrávač sa zrejme zapotrošil v prípravnom konaní, čo mne ako nie je jasné, ako sa vec pochádzajúca z trestnej činnosti môže zapotrošiť, ale tak ako je to zrejme to, že ak sa môže zapotrošiť MP3 prehrávač, tak sa môže zapotrošiť napríklad v prípravnom konaní aj strelná zbraň. Je to možné podľa vysvetlenia súdu? Myslím si, že áno. Že sa môže zapotrošiť každá jedna vec pochádzajúca z trestnej činnosti, čo si myslím, že je absolútne vylúčené, aby sa takéto vôbec, proste súd sa s tým vôbec nezaoberal. Kde tá MP3 je? Čo sa s ňou stalo? Ako sa s ňou naložilo? Nič. Jednoducho sa zapotrošila v prípravnom konaní. Takto to bolo vysvetlené, podané a bodka. A bodka. Treba si v každom prípade uvedomiť, že toto sa môže stať každému z nás. A opakujem to ešte raz. A to nie je len to, že vás niekto vťahá po súdoch, ale môže vám to zničiť nielen kariéru, môže vám to zničiť manželstvo, môže vám to zničiť vzťahy v rodine, pretože nie každý si povie, že však dobre, pretože ste uháňaní, ste ťahaní po súdoch vo vyšetrovacej väzbe, policajti si vás predvolávajú a ten tlak, ktorý je vytváraný na toho dotyčného a na jeho okolie, býva enormný. A niektoré vzťahy to nemusia vydržať. Čiže to nie je len o tom, že bol Miro odsúdený na základe na vode postavených dôkazov, ale môže to fakt spôsobiť katastrofu. Neviem, či si to tí dotyční uvedomujú, čo všetko môžu spôsobiť, len preto, z môjho pohľadu, aby sa naháňali štatistiky, že áno, odhalili sme nejakú trestnú činnosť. Páni budú naďalej pokračovať v tomto boji a ja im určite budem držať palce. Ak k niečomu novému dospejú a poprípade bude nejaký ďalší nový rozsudok a ako dopadne dovolanie na najvyšší súd, tak určite budem rád, keď nás budete informovať a poviete nám, ako to celé dopadlo. Čo vy na to? Tak samozrejme, že budeme informovať Infovojnu, pretože veríme v spravodlivosť a chcem sa srdečne poďakovať jednak tebe, Adrián, a všeobecne Infovojne, že mala záujem nás vypočuť a ozrejmiť ľuďom, ako to na Slovensku bohužiaľ funguje. Mm-hmm. Ďakujem pekne.
Ďakujem. Takisto sa pripojím k poďakovaniu. Ja si myslím, že ono niekto z nadľadu by pozrel, no tak pani Bože, veď Štefanovi dostal podmienku, nič tragické sa nestalo, ale presne ak ste aj uviedli, že jednoducho prišlo zamestnanie, zmenil spôsob života, bude s tým žiť v zápise z registra trestov, že jednoducho pravoplatne mal sa niečoho dopustiť, čo sa v živote nedopustil. Ak si to človek predstaví, že má byť perzekovaný za niečo, čo sa naozaj nedopustil, tak to je jednoducho ťažko. Niektorí ľudia z nás vedia stráviť, proste, že toto sa mu pripíše na hrub a cíti sa naozaj nevinný. A ja si myslím, že pokiaľ by takým spôsobom sa, to tak na záver dodám myšlienku, zašantročovali veci z trestnej činnosti, doličné predmety, ako napríklad strelné zbranie a rôzne veci, ktoré sa pri trestnej činnosti používajú, ako v danom prípade, ten kardinálny predmet, tá MP3, ktorá tu celý čas mala vystupovať a ktorá do toho prípravného konania ani nevstúpila, lebo nikdy nebola zaistená, Boh vie, či takedy existovala, tak toto je fakt s Bohom právnemu štátu. Tak toto tak snad na záver. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, konkrétne Mirovi Štefanovi, ktorý sa dostal do takýchto patálií, ale aj pánovi doktorovi Marcelovi Jurkovi, ktorý ho zastupuje a pomáha mu v tomto spore. Páni, ja vám želám ešte pekný deň a budem rád, ak v budúcnosti sa dozvieme, ako váš prípad dopadol. Majte sa pekne. Pekný deň. Ďakujeme, pekný deň. Toľko teda ďalšia taká smietka, ktorá, no smietka, také sklíčko do tej mozaiky, ako to u nás v našom štáte funguje, či nefunguje. Či sme naozaj právny štát a obyčajný občan sa vie dovolať spravodlivosti, alebo nie. Či na súdoch ľudia vedia vydupať svoje práva, alebo nie. Alebo tu budeme ozaj s každým prípadom chodiť až do Štrasburgu, neviem, netuším. Ale toto je ďalší z príkladov, ako to u nás v úvodzovkách funguje. K exekúciám sa dostaneme po hudobnej prestávke, pretože včera teda na základe teda telefonátu od Jozefa Bodnára sme preberali exekúcie v celku, ako sa im vyhnúť, ako funguje Centrum správnej pomoci, ktoré radí ľuďom, ktorí sa do tejto finančnej špirály dostali. Ale keďže debata bola zaujímavá, k otázkam, respektíve k odpovediam na vaše otázky neprišlo. A preto sme sa rozhodli spoločne aj s Jozefom, že na tie otázky zodpovieme dnes, pretože tých otázok nebolo málo, možno sa poslucháči v niektorých z nich nájdu a bolo by nefér neodpovedať na tie otázky, ktoré prichádzali mailom. Bolo ich dosť, preto aj včera nedostali priestor. Nuž, priestor dostanú dnes a to už po hudobnej prestávke. Takže vrátime sa do časti druhej, odpovede na otázky poslucháčov, exekučná špirála a Jozef Bodnár z Centra správnej pomoci. A to už o malú chvíľu. Pekné dobré ránko vám želám. No a medzi tým si samozrejme aj zahráme dľa vášho výberu a budeme mierne rokovi v tejto chvíli. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť vo vysielaní. Zdravím všetkých, ktorí počúvate v tejto chvíli dopoludne na Infovojne naživo, ale aj tých z vás, ktorí ste sa rozhodli vypočuť si túto reláciu zo záznamu alebo z reprízy. Takže ešte raz pekné dobré ránko a pekné dobré ráno aj Jozefovi Bodnárovi z Centra správnej pomoci, ktorý je opäť na linke, tak ako včera. Počujeme sa? Dobré ráno, áno, počujeme sa. Dobré ráno, Jozef. Včera toho bolo veľa. Debatovali sme v éteri aj s pánom Radovanom Hrádkom. Tá debata bola dosť výživná, myslím si, že aj zaujímavá pre poslucháčov. Takže na otázky, ktoré prichádzali mailom, čas neostal. A keďže nechceme byť voči poslucháčom nespravodliví, tak na tie otázky je čas práve teraz. Ale mne chodili ešte aj SMS-ky, po prípade maily, či už na Facebooku, alebo aj cez Skype od ľudí, kde sa pýtali, ako sa s Centrom správnej pomoci dá skontaktovať, keď má niekto problém. Myslím si, že táto informácia včera nezaznela. No, ešte raz dobré ráno, vážení poslucháči. Ďakujem za otázku. Tak s Centrom správnej pomoci sa dá spojiť hlavne prostredníctvom Facebooku. Fungujeme na Facebooku. Máme hlavnú skupinu Centrum správnej pomoci. A potom máme regionálne skupiny, ktoré sú v jednotlivých mestách. Je ich celkovo 56 na Slovensku. Ale pokiaľ niekto chce, tak buď príde na Centrum správnej pomoci do hlavnej skupiny, alebo potom môže sa prihlásiť treba aj na moje meno Jozef Bodnár a ja ho navigujem. Mm-hmm. Alebo môžu kontaktovať priamo mňa na telefóne. Mám jednoduché telefónne číslo 0908
900001. Takže jedna z týchto možností tam je. Ďalšia vec, na ktorú sa ľudia pýtali, že či sú služby Centra správnej pomoci nejako spoplatnené, alebo že či je to na báze dobrovoľnosti, teda že ľudia z Centra správnej pomoci pomáhajú na dobrovoľnej báze. Centrum správnej pomoci je viac urobené, viacej centier urobené, regionálne centra sú urobené, je centrum v Košiciach, v Martine, v Beckove, v Bratislave, v Lučenci, jednotlivé centrá sú urobené. No a spoplatňované, takže dohodnuté máme medzi členmi, takže ročný poplatok za rok 2018 bol ročný poplatok 120 eur, ale viac menej, pokiaľ ľudia majú problémy s platením, tak je to na dobrovoľnej báze. Keď zaplatí menej, tak nič sa nedieje. Proste podľa možností svojich. Mm-hmm. A za tieto peniaze potom dostane kompletné informácie, ktoré potrebuje vedieť. Pokiaľ ale vyžadujú, aby sme im chodili pomáhať, aby sme s nimi chodili povedzme aj na pojednávania, aby sme cestovali za nimi a riešili ich veci priamo. Pardon, som trošku prechladený. Priamo na mieste, tak musia nám vykrývať nejaké tie náklady. Zasa je to na báze dobrovoľnosti, že prispiejú na benzín alebo proste na nejaké to cestovné. Ale je to naozaj na báze dobrovoľnosti, nie je to urobený nejaký ceník. Proste my nie sme právnici, my tieto služby nemôžeme účtovať. Jasne. Takže dám im nám nejaký príspevok do kasičky na toner, na papier, na poštovné, keď im niečo posielame a tak. Čiže to nie je zárobková činnosť, je to v podstate dobrovoľnícka robota. Máme tie naše zisky, ono by sa to zdalo, že pri tom počte ľudí, ktorí máme tých členov a tej výške členského, že sú to obrovské peniaze, ale opak je pravdou, môžem zodpovedne prehlásiť, že väčšinou sme na tom tak, že na konci mesiaca nemáme za čo zaplatiť povedzme ani telefóny, pretože tí ľudia tak veľmi málo prispievajú, respektíve tak sú na tom zle, že nevedia to ani za to zaplatiť. Ja by som navrhoval, keby sme išli rovno k tým otázkam, ktoré prichádzali mailom na adresu ranozavina@infovojna.sk. Začneme mailom, ktorý prišiel od Miroslavy. Ahoj Adrian, mám potrebu sa vyjadriť k téme. V máji 2006 bol braný úver z Poštovej banky 40 000 slovenských korún. Ako Jožko spomínal, nevládalo sa platiť, lebo minimálne mzdy boli a sú také, aké sú na zaplakanie. A takisto ani elektrina, ani plyn, ani voda nie je zadarmo. V novembri 2006 sa bral ďalší úver z Poštovej banky, tiež 40 000. V prvom prípade žiadal exekútor o vydanie poverenia, ale toto poverenie nedostal na základe toho, že zmluva obsahuje nepriateľné zmluvné podmienky, finito vybavené. Na základe takej istej zmluvy a už v druhom prípade poverenie na vykonanie exekúcie dostal. V tom období pani nemala vedomosti, že sa môže obrátiť. Vďaka Bohu a vášmu rádiu sa o Centre správnej pomoci dozvedela a začalo sa to riešiť. Súdkyňa na súde nemala pocit, že by zmluva obsahovala nepriateľné zmluvné podmienky a ako sa vyjadrila na pojednávaní, u nej to neprejde. Možno na krajskom, ale u nej nie. Ako sa môže takto súdkyňa vyjadriť? Exekútorovi už bolo zaplatené vyše 3600 eur a to ešte chce ďalších 6000 a ťaha sa to dodnes. Takže si viete predstaviť, čo všetko pani prežívala od roku 2006. Dlhé roky stresu a preplakaných nocí. Veď predsa banky a nebankovky v úvodzovkách podnikajú v tomto obore, takže oni sú zodpovední za to, aby boli zmluvy v súlade so zákonom. Pekný deň. Za pani ďakujem celému Centru správnej pomoci a ideme ďalej. Jediná možnosť, ktorá v tomto prípade, jak som to dobre pochopil, tak to bolo rozhodnutie okresného súdu, čiže prvostupňového súdu. A pokiaľ v tej istej veci dvakrát rozhodli a rozhodli tak, ako pani sa vyjadrila, že súdkyňa povedala, že tam žiadne chyby nenašla a prvýkrát tie chyby tam boli, to znamená, že je predpoklad, že sú aj druhýkrát, keď sú zmluvy identické, treba sa odvolať na krajský súd. Treba sa odvolať na krajský súd, ale zrejme na krajský súd sa už bude odvolať neskoro, pretože sa tam prešvihla lehota na odvolanie, ktorá bola zákonom daná, respektíve stanovená v rozsudku.
Takže myslím, že v tomto prípade by len bolo treba opakovaný návrh na súd dať, ale neviem, či je to možné, nie som právnik, neviem, či je to dostatočne možné. Ďalší mail od Julie. Dobré ráno, Adrián, počúvam vás. Ja som mala práve prípad, čo hovorí advokát. My sme boli aj na súde, chceli od nás 10 000 a potom dokonca hovorili, že však stačí nám aj 2 000 eur. 4 roky trvalo, ale súd nám nakoniec dal za pravdu. Čo je len taký dôkaz toho, že za svoje práva sa oplatí bojovať, netreba zvesiť uši a podovzdať sa tomu, čo sa okolo nás deje, že teda musím. Nie, nemusíte. Musíte si brániť svoje právo zubami, nechtami, lebo vám ho chcú vziať. A keď sa nebudete brániť, tak vám budú skákať po hlave. O tom to je. Pardon? Môžeš, áno, jasne, počúvam ťa. Veľakrát sa ľudia nejdú brániť na súd, pretože nemajú peniaze. A boja sa ísť za právnikom, pretože si predpokladajú, že právnik bude tak drahý, že nemajú teraz peniaze a ďalšie peniaze na právnika tiež nemajú. Preto idú do defenzívy a úplne sa odbočia. Centrum správnej pomoci ich ale inštruuje v tom, dáme im postup, vysvetlíme im, ako a čo si majú dať dohromady papiere, čo majú spraviť, kam majú poslať posúdenie a na posúdenie na ministerstvo, kam majú poslať všetky materiály, aby dostali informáciu spätnú, aj keď táto informácia, ktorú z ministerstva dostanú, nie je záväzná pre súd. Samozrejme, súd je nezávislý, ale dostanú informáciu, dostanú od právnikov posúdenie tejto zmluvy a oni ich upozornia na to, či tam chyby sú alebo nie sú. Následne je treba a pomôžeme im, keď bude treba, dáme im vzor, pomôžeme, poukážeme spolu s nimi na to, že kde tie chyby v tých zmluvách sú a čo by mohli očakávať. Pomôžeme tým ľuďom aj v tom, že ich psychicky pripravíme na to, aby šli na to pojednávanie. Aby sa nebáli, aby šli na to pojednávanie. Že zo zákona sú slabšou stranou, nie sú právnici a že sudca je povinný, alebo mal by byť povinný ich ako slabšiu stranu chrániť. A vo veľa prípadoch to funguje. Keď tí ľudia prídu sami na súd a sú tam úprimní a povedia, ako celá vec fungovala. Sudcovia sa priklonia na stranu slabšieho v tom zmysle, že preskúmajú oni tieto zmluvy a posúdia tú zmluvu, takže či chyby má alebo nemá. A veľa súdov takto vyhrávame. Alebo respektíve ten človek vyhráva sám. Poslucháč Marian písal pohľad z druhej strany. Mám ďalší, toto áno, včera písal, že teda pracuje pre tých, ktorí akože vymáhajú tie dlhy. Pán Radek hovoril, že urobte si tabuľku, koľko ste dal, koľko ste zobral, že je to jednoduché. Zas som sa stretol s tým, že klient platí, ako sa mu zachce, meška doslova 10 mesiacov a vyrukuje na mňa, koľko dal. No ja sa pýtam, koľko meška, koľko nedal a pozerá na mňa ako na mimozemšťana. Ako keby to neexistovalo, že 10 mesiacov meška. Povedať treba, že zastavte ľudí zodpovední a tak ďalej. Ľudí, čo sa prikrývajú veľkosťou periny, na akú majú, nie pre špekulantov, alebo pre ľudí, čo vedome neplatia, idú na dovolenku, kašľú na splatku a potom si robia tabuľku, koľko dali a koľko zobrali, alebo počuli v Infovojne. Áno, v každom prípade je potrebné rozmýšľať, či skutočne ten úver, ktorý si chcem zobrať, či naozaj tú vec, ktorú chcem za to kúpiť, naozaj tak nutne potrebujem, lebo tie dôsledky, ktoré potom môžu prísť, môžu byť hrozivé. Zakrývať sa perinou, na akú máš. Áno, sú veci, ktoré jednoducho vyplatiť treba, ale ako aj Marian píše, sú aj takí, ktorí si jednoducho zoberú úver na dovolenku, zoberú si úver na veci, ktoré naozaj nepotrebujú, ktoré by mohli oželieť a potom nesplácajú a potom meškajú a tvária sa, že nič sa nedieje. Áno, aj takíto ľudia sú a myslím si, že aj Jozef má s tým skúsenosti. Určite áno, strašne veľa špekulantov je, ktorí proste chcú zneužiť tú situáciu, len je to pravda. Ale nič naplad, aj keď si niekto zoberie úver na dovolenku, má právo, aby ten úver bol v zmysle zákona daný. A banka nemôže za to, že si zobral, alebo teda, že si klient zobral úver na niečo, čo posudzuje on, banka, alebo nejaký ten, by som povedal v tomto prípade, človek, ktorý pre banku pracuje, že to si zobrať nemusel. Je to tvoja súkromná vec, na čo použiješ tie peniaze a banka by nemala
sa oháňať s tým, že dobre, tak si sa mal prikliť pelinkou, ako si mal, ale pritom zmluva má chyby. Tak zmluva má byť čestná. Banka je tá, ktorá je predsa dostatočne silná a má dostatočné prostriedky na to a právnikov a možnosti, aby urobila absolútne čisté zmluvy v súlade so zákonom. Mm-hmm. Ďalší mail, dobré ráno, prosím nemenovať ma. Mala som úver od Profireálu na živnosť v korunách 35 000, zaplatila som 72 000 v korunách, píšem v korunách, ale ukončenie bolo v eurách. Dala som žalobu už po splatení, lebo podmienky boli nečitateľné. Spísala mi to jedna organizácia podobná, z ktorej je hosť. Súdkyňu podľa toho, čo hovorila, ani nečítala spis a nahovorila ma na stiahnutie žaloby. Videla som v priamom prenose, že je na strane Profireálu a vzdala som to a zostalo im aj to, čo som omylom preplatila. Ešte musím uvieť, že oni chceli odo mňa ešte pokutu vyššiu ako výška úveru za dve oneskorené splátky. To som nezaplatila. Ten Profireál, to je dosť firma, ktorá je dosť menovaná v mailoch, ktoré prichádzali aj včera a prichádzajú aj dnes. S tým Profireálom má skúsenosti viacero, negatívne pochopiteľne, viacero ľudí, ako tak čítam. Profikredit, áno? Profireál. Menej poznáme. Ale chcem povedať tú vec, pani povedala tam na začiatku, si čítal, že ona si zobrala úver na živnosť. Na živnosť úver sa nespravuje s potrebnými úvermi. Ten sa spravuje zákonmi o spotrebných úveroch, ten sa spravuje obchodným zákonníkom. A to je úplne niečo iné. Tam sú tie podmienky úplne niečo iné. A to je úver na podnikanie. A tam sú povolené úplne iné úroky aj úplne iné podmienky. Preto zrejme súdkyňa, alebo ten, kto jej to radil, pokiaľ urobili žalobu, pokiaľ urobili návrh na žalobu, a urobili to ako na súkromnú osobu, ako spotrebný úver. To bol zrejme dôvod, prečo súdkyňa povedala, že tento súd prehrá, lebo to bol na živnosť. Takže v tom bol ten rozdiel. Bol zle spracovaná žaloba, petíč žaloby bol zlý. Píše Jana, dobrý deň vám prajem. Ja si myslím, že keby ľudia mali zaplatiť tú sumu, ktorú si zobrali, tak zostatky by nejako splátkovo poplatili. No tie sumy na základe exekútorov sú aj 5-krát až 10-krát väčšie, možno aj viac. Kto im dal túto možnosť, že oni pripisujú ľuďom megalomanské úroky naviac? Prajem infovojňa tvorcom veľa dobré, všetko dobré, veľa úspechov vo vysielaní. Tak ako to je s tými exekútormi? Existuje oficiálny cenník za služby, alebo každý exekútor si tam prifarí sumu, ktorú si myslí, že má na ňu nárok? Ako to obvykle by ten nárok toho exekútora na odmenu sa mal pohybovať niekde na 20% výšky z toho, čo bude vymáhať. To znamená, keď vymáha 1000 eur, jeho odmena by mala byť niekde okolo 200 eur, plus jeho nutné výdavky, alebo teda náklady, ktoré s tým má spojené. Poštovné, všelijaké návrhy a tak ďalej a tak ďalej. Ale niektorí exekútori, a je absolútne zarážajúce, a nevieme ten výpočet, vypočítavajú také čísla obrovitánske, že ide z toho zastať rozum, ale ak sa k tomu dopracovali, je veľmi ťažko. Preto je treba urobiť jednu vec. Máme zo zákona, každý jeden má nárok zo zákona, žiadať od exekútora raz ročne vyúčtovanie. Treba písať exekútorový list a žiadať ho, aby vyúčtovanie podal k tomu dňu, ktorom vyhotovuje tú odpoveď. A na toto máme zo zákona všetci nárok. A keď už to napíše a musí to tam zdôvodniť, tak proste ako potom sa dá porovnať veľakrát, 2 roky povedzme po sebe tieto vyúčtovania a môžem z praxe povedať, že veľakrát to tomu exekútorovi nesedí absolútne. A potom sa dá na základe tohto zastaviť taká exekúcia, že exekútor robí takéto veci, dá sa. Dá sa potom, ale hovorím, treba v prvom kole urobiť to, že žiadať od exekútora vyúčtovanie, aby dal vyúčtovanie. Toľko a toľko peniazy som zobral, z tých peniazí som dal toľko oprávnenému, toľko boli moje náklady a tak ďalej. On to tam rozúčtuje všetko. Mm-hmm. Takisto treba žiadať, keď sa ukončí exekúcia, treba žiadať od exekútora konečné vyúčtovanie a treba exekútora, ak konečné vyúčtovanie poskytne, máš dôkaz, listinný dôkaz o tom, že
exekúcia je ukončená. On by mal poverenie na vykonanie exekúcie vrátiť. A máš papier, to znamená, že mal by to vrátiť. Ľudia toto nežiadajú, niektorí exekútori to vôbec nepošlu. A tak, ako včera padlo, potom po čase sa odzvú znovu a tú istú exekúciu vymáhajú. A veľakrát si to ľudia nepamätajú a zaplatia toho znova. Ďalší mail, trošku dlhší, Marian píše, mimochodom právnik. Nebankovka je podnikateľský subjekt. Legálne môže vykonávať svoju činnosť na základe oprávnenia podmieneného vydaním osobitného povolenia. Za týchto podmienok im teda nemožno vytýkať snahu o dosiahnutie zisku. Ako je však možné, že subjektu, ktorý porušuje zákon napríklad tým, že do zmluv účelovo komponujú nepriateľné zmluvné podmienky a koná tak v rozpore s dobrými mravmi ako dôvodu neplatnosti zmluvy podľa občianskych predpisov, nie je odňaté, respektíve zrušené oprávnenie na prevádzkovanie činnosti. Toto je skôr otázka pre laickú verejnosť. Mne ako právnikovi chce byť jasné, že základom problému je úprava právneho vzťahu, formulácia pravidla koňania zákon. V druhom rade ľudský faktor a aplikácia zákona v praxi zo strany administratívy živnostenského úradu. Otázka hosťovi. Na základe vašich praktických skúseností podávate podnety príslušnému úradu na odňatie živnostenského oprávnenia takýmto nebankovkám? Ak áno, akým s tým máte skúsenosti? Nejaké také pokusy sa robili, len je toho také množstvo a hovorím, nie sme právnici, nestíhali sme sa venovať zatiaľ tomuto, ale máme takéto postrehy. Oni sa, to čo sme spomínali aj včera, oni sa tak menia ako huby po daždi. Jeden v podstate zaniká a nasleduje druhý a zistí, že to je v tej istej kancelárii na tej istej adrese, že len si menia mená. Nie, neriešime toto, nemáme s týmto skúsenosti. Ale bude sa riešiť, hej? Pretože myslím si, že niektorí ľudia sa prihlásia, ako, že by chceli pomôcť centru správnej pomoci. Nie sme proti tomu, len úprimne poviem, nestíhame všetko, pretože treba povedať, že z toho obrovského množstva centrum, ako, ktoré sú, je mizivé percento ľudí, ktorí sa tomu venujú, že majú na to čas, priestor a chuť a venujú sa, študujú tie zákony a hľadajú tie riešenia. A všetci máme ešte aj svoje rodiny, máme svoje zamestnania ďalšie, čiže robíme to nie ako zárobkovú činnosť. A to znamená, že tomu venujeme obmedzený čas. V mojom prípade to tak nie, ja som už penzista, ale gro tých ľudí chodí do zamestnania tých ostatných. Nemáme dostatok času na to a obracia sa na nás také obrovské množstvo ľudí, že s tými základnými vecami, s ktorými im vieme dneska pomôcť, to nestíhame robiť. Hej. Alebo tuto mám jeden mail napríklad. Dobré ráno všetkým, dnes veľmi zaujímavá a dôležitá téma. Pekne to ukazuje, v akom stave je naša spoločnosť. Cením si prácu, ktorú Centrum správnej pomoci pre ľudí robí. V súvislosti s tým by som sa rád pána Bodnára spýtal nasledovné. Som študentom práva na univerzite v Brne na Masarykovej a zaujímalo by ma, či je možné vykonať v Centre správnej pomoci prax. Ak je taká možnosť, rád centru dobrovoľne vypomôžem. Môže ísť o akúkoľvek činnosť spojenú s právom. Ďakujem, Roman. Čo sa týka praxe, to myslím, že nie, my neviem, ja nie som právnik, opakujem ešte raz, myslím, že nie je možné, že takáto prax by mu určite nebola uznaná, ale čo sa týka pomoci a keď chce poznať, aká tá situácia je a poznať tú realitu, pomoc nám môže, privítame spoluprácu, ale určite prax u nás vykonávať nemôže, respektíve by sa mu nezapočítala. Ale zase na druhej strane, Roman, toľko cenných skúseností a toľko cenných postrehov získať zadarmo, to tiež nie je na zahodenie. K tomu exekútorovi píše Judita, že tam je problém s ich výdavkami exekútora. Ak chceš niekomu zle, tak dlh z Bratislavy si riešil cez exekútora z Košíc, to pekne zdvihne cenu. Teraz sa už zmenil zákon, už si exekútora nevyberáš ty, ale dostaneš exekútora náhodným výberom. A to len taká poznámka na okraj. Píše niekto, zrejme od Rimavskej soboty.
Prajem vám dobrý deň. Som 76-ročný Adrian z Rožňavy a chcem sa vám poďakovať, že ste, lebo poskytujete národu informácie, ku ktorým by sme sa ináč nedostali. Škoda, že o vás nevie toľko ľudí, koľko by bolo potrebné. Keď prepukla Nežná revolúcia, mal som radostné slzy v očiach, lebo som si naivne predstavoval, že to zlé, čo bolo v minulom režime, sa na večné časy odstráni a bude sa budovať a rozvíjať to, čo bolo dobré. Namiesto toho nastala rabovačka toho, čo sa od druhej svetovej vojny v republike vybudovalo a nakradnutý majetok aktérov je nedotknutelný a zlodeji sú nepostihnutelní. Ako je to možné, že zlodej, ktorý okradol národ, je síce morálne odsúdený, ale jeho nakradnutý majetok je nedotknutelný, lebo ho prepísal na tretej osoby a môže žiť na úrovni, o ktorej väčšina národa môže len snívať. V terajšej relácii hovoríte o množstve exekúcií a o exekútoroch. Pred 15 rokmi sa odkiaľsi na starej Škodovke do Rožňavy prisťahoval magister Tutko. V susednom bloku si prenajal byt a začal v Rožňave pôsobiť ako exekútor. Dnes je najbohatším občanom v okrese a vlastní polovicu mesta. Pýtam sa, prečo poslanci Národnej rady vytvárajú zákony, ktoré poškodzujú celý národ. S pozdravom, Adrian. Je to taká otázka, prečo? Ja tiež sa pýtam, prečo. Som obyčajný občan, takisto ako ten pán, konkrétne pána exekútora Tutka poznám od prvého dňa, keď sa stal exekútorom, pretože zhodol náhod som Gemerčan a žil som dlhé roky v Revúce a ako podnikateľ som sa s týmto človekom stretol. Keď, je to pravda, keď nastúpil, bol chudáčik, ktorý nevedel povedať hlasné slovo, lebo bol taký vystrašený, keď mal povedať, že exekútor, tak sa bál sám seba. Počase sa to zmenilo a potom sa diali veci tak, ako sa diali. A je to pravda, je to tak. Mm-hmm. Trošku dlhší mail, ale myslím si, že vhodný, aby ste neuvádzali moje meno. Dobre. Ešte, že tak. Dobrý deň, zvyknem počúvať informačnú vojnu tu v Toronte a zaujímalo ma, keď ste hovorili o tom, že sociálna poisťovňa dáva vymáhať dlhy exekútorom, čo si myslím je riadny nezmysel. Nuž, len som chcela podotknúť, ako sa takéto veci riešia tu v Kanade, keď niekto dlhuje. Ako poprvé, tu žijem v Ontáriu, máme v podstate zdravotné poistenie a dane v jednom, ale keď človek dlhuje tejto inštitúcii, teda daniérom, tak to vymáhajú len a len daniári. Teda agentúra štátu a nikdy sa to nedáva vymáhať exekútorom mimo agentúry. Agentúra je na vymáhanie samostatné, tam majú samostatné oddelenie, presne niečo také, ako to opisoval Jozef Bodnár, že toto by malo robiť zamestnanec sociálnej poisťovne. Inak platby pre tunajšiu akože sociálnu poisťovňu tu tiež zbierajú daniari. Len som chcela podotknúť, že keď sa chcete akože približovať západu, tak aj na tom tzv. Západe, teda v tomto prípade v Kanade, je to tak, že štát nedáva dlžné zbierať exekútorom, ale je tu systém, ako a kedy a za akých okolností odpustiť dlhy a tak a vždy to robia tak, aby ľudí neohrozovali na živote tým, že by ich naháňali až do takých neriešiteľných situácií, že by to chceli riešiť samovraždami. Pracovala som tam, hoci nie na daňovom konkrétnom oddelení, ktoré zbieralo dlžné sumy od tých, ktorí neplatili alebo neplatili na čas. Ale a inak mať oddelenú agendu sociálnej poisťovne, zdravotnej a všetko papierovať na niekoľkokrát je podľa mňa tiež nezmysel. A zmeniť to by chcelo zvoliť normálnych ľudí a nie to, čo je teraz v Národnej rade, aspoň taký je môj názor. A tiež by bolo vhodné aj, aby existovali normálne zmýšľajúci novinári a nie to, čo teraz existuje na miesto novinárov, ako SME, denník a podobne, lebo tých normálne problémy ľudí nezaujímajú. Aspoň takto sa mi to zdá. Len toľko s pozdravom. Takže takto to funguje v Kanade. Myslím si, že sme to včera rozoberali. Áno. Áno. Že ako to je, že teda by nemala sociálna poistenia vôbec štátne orgány dávať dlžné sumy exekútorom, ale štát by si to mal vymáhať po vlastnej linke. A v podstate sociálna poistenia teda súkromníkovi, exekútorovi, a ten sa na tom nabalí. To už kde sme? Samozrejme, takto to funguje. Takto to funguje. Sociálna poistenia nemá svojich vlastných ľudí, ktorí vymáhajú. Respektíve ona má len oddelenie, ktoré končí a ti vypočíta, že si za tento mesiac nedal toľko za ten mesiac, za ten mesiac, za ten mesiac. Spätne to vypočíta, urobí výkaz, on ti tento výkaz ti pošle, pošle ti tam variabilný symbol, že kam si to dlžný zaplatiť, alebo teda kde máš túto dlžnú sumu zaplatiť, lebo už je to v tom režime vymáhania. Akonáhle to neurobiš do nejakej tej doby, je pravdou, treba povedať, že dajú ti možnosť to zaplatiť v splátkach. Čiže to znamená, že ak ti takto vyčíslia nedoplatky a požiadaš sociálnu poisťovňu o splátkový kalendár,
a vyhovejú splátkovému kalendáru. Samozrejme, splátkový kalendár je obmedzený, tuším, oni majú obvykle nejakých 12 mesiacov, dlhšie splátkové kalendáre nedávajú, ale štandardne sú najradšie, keď to je do 6. Ale keď to neurobíš a neplníš tento splátkový kalendár, alebo o neho nežiadaš, tak to dajú exekútorovi. A keď už voláš na sociálku, tak ich potom je odpovedá, že my už s tým nič nemáme, už je to exekútora. Ale nie je to pravda, majú. Pretože keď prídeš na sociálnu poisťovňu, oni ti musia dať tento výkaz, musia ti povedať, koľko si im dlžný a v podstate to môžeš zaplatiť aj sociálnej poisťovni. A my aj hovoríme tým svojim členom, aby robili tak, aby išli na sociálnu poisťovňu. Aby tam vyrovnali priamo na sociálnej poisťovni, na variabilné symboly a konkrétne tie platby, ktoré boli dlžní. A následne sociálna poisťovňa, respektíve keď zo zákona potom musia zaplatiť aj exekútorovi, samozrejme ten exekútorov nárok na to vymáhanie, keď tam došlo k tomu, že najskôr exekútor ich oslovil, to znamená exekútor má na to nárok. Ale už nie na tú čiastku, ktorú dali sociálnej poisťovni, ale na tú svoju v podstate, ktorá je už jeho ziskom. Ešte Julita k tomu, že teda tí, čo nakradli si majetky, že ich nikto nepostihuje. Zákon je protiústavný od momentu, keď je ústavným súdom vyhlásený za protiústavný. Čiže to, čo si dotyčný nakradol v rámci zákona mu zostane, nemusí to vracať, ale do budúcnosti už takto nevie prísť k majetku. Jozef, je počuť na tvojom hlase, že ozaj, nie že melieš z posledného, ale tie hlasivky dostali úplne zabrať. Takže po tej polhodinke si dáme prestávočku, pretože tu mám ďalšie otázky. A táto téma, zdá sa, zaujíma viacerých ľudí a viacero ľudí má aj otázky. Ja by som ti navrhoval, že to teda zbehneme až do konca dnešnej relácie, teda do 12. A po hudobnej prestávke zapneme aj telefónnu linku. Súhlasíš? Áno, súhlasím. Dobre. Jozef, odýchni si, napí vody, aby ti to lepšie išlo po prestávke. Ja nehovorím, že ti to išlo zle, ale jednoducho tie hlasivky si potrebujú odýchnuť. Medzi tým si zahráme aj Modrú obálku napríklad, ale aj tým, alebo Janu Kratochvíľovou a potom sa opäť pustíme do otázok, ktoré smerujú na Jozefa Bodnára z Centra správnej pomoci a hovoríme o exekúciách a o dôsledkoch, ktoré dopadajú na hlavy ľudí. Ja viem, treba sa prikrývať perinou, na ktorú máme, ale niektorí ľudia prídu k tým exekúciám úplne nevinne a napríklad s dedením dlhu či ďalšími vecami a tam už problém môže byť. 3 milióny exekúcií, pripomínam, 3 milióny exekúcií momentálne sú na Slovensku. A pozdravujem pána prezidenta len tak mimochodom. Dáme si Modrú obálku, dáme si tým a Janu Kratochvíľovú a potom s Jozefom Bednárom opäť v dopoludni na Infovojne budeme zodpovedať alebo odpovedať na vaše otázky. Teda ja nie, Jozef. Počúvate Rádio Infovojna. A skôr ako sa budeme rozprávať s Jozefom Bodnárom, len taká aktualita, rozpočet je schválený na vláde. A na to, na čo čakáte, tak vláda schválila uznesenie parlamentu k paktu OSN s pripomienkou. Namiesto ministra zahraničných vecí má názor Slovenska tlmočiť premiér, ale na summit nikto nepôjde. Pellegrini povedal, že pošle do Marakešu list. Prezident Andrej Kiska príjme o 12. predsedu vlády Petra Pellegriniho a ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka. Zo zákulisných informácií mám takú jednu infošku, že Lajčák zostane ministrom zahraničných vecí. Toľko len tak na okraje a aktuálne, aby sme vedeli a boli sme v obraze, ale Jozef Bodnár je už na linke. Jozef, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Myslím si, že aj tá telefónna linka je teda vhodná teraz, keď sa odpovedá na otázky poslucháčov, takže 095066 1116, je to zázračné telefónne číslo, kam sa môžete dovolať, ale ešte sekunda, musím toto takto dať, aby sa dalo dovolať. Aha, tuto takto, dobre. Už to je nastavené. Zdravím, Adrián, chcem sa opýtať hostia na to, že keď má človek exekúciu, ktorá sa mu strháva zo mzdy a medzi tým mu pribudne ďalšia exekúcia, dajme tomu, že ju zdrží, tak čo sa v tomto prípade deje? Keď sa na prvú exekúciu strháva maximum, čo je možné zo mzdy, či sa daná exekúcia začne splácať až po splatení tej prvej? Ďakujem za odpoveď. Nie, pokiaľ mám, povedzme, zoberiem to na seba, áno, včera som dal ten príklad. Zarábam 800 eur, príde mi exekúcia a vypočíta sa tým kľúčom, že mi môžu stiahnuť maximálne 300 eur a mi týchto 300 eur stiahujú. Pokiaľ príde ďalšia exekúcia, ktorá je v podstate rovnocená exekúcia,
To znamená, že tých 300 eur sa rozpočíta kľúčom pomerne podľa výšky. A keď je jedna exekúcia na 10 tisíc, druhá exekúcia na 20, tak v tom istom pomere sa to prepočíta a takto sa to posiela exekútorom. Nenavyšuje sa to. Cez túto hranicu sa už ísť nedá. To znamená, že len to, čo sa mi stiahne, to sa podelí exekútorom. Keď príde ďalší, tak sa podelí trom, štyrom a tak ďalej. Môžu byť aj 10 exekúcií, tak sa to rozdelí na 10 exekúcií. Mm-hmm. Každý exekútor dostane nejakú tú delinu. Jozef, máme telefonát. Pekné dobré ráno. Komu? Haló, počujeme sa? Haló, haló. Ticho. Možno chyba je niekde vo výrobe. Skúsim to ešte raz takto. Haló, počujeme sa? Haló? No nič, skúste zavolať ešte raz, možno chyba niekde na ceste. Dobrý deň, kde máte sídlo? S kým sa môžem pozhovárať o... pozhovárať... Ale no, dáme poslucháča. Dobré ráno, komu? No, dobré ráno, Jakub z Nitry. Pozdravujem do štúdia, s teba Adrián a aj pána Bodnára pozdravujem. Ja som sa chcel spýtať na jednu otázku. Neviem, čo vám hovorí niečo meno Martin Daňo, ale asi áno, malo by. On sa vlastne zaoberal tiež exekúciami a on dal taký jeden príklad, že vlastne ak robí nejaký exekútor vlastne dajme tomu z umeného, robí exekúcie, dajme tomu 20 exekúcií robí v Bratislave a ide tam vlastne zaráta si nejakú vlastne cestu za to, nejakých 50 eur dajme tomu, ale on si nezaráta vlastne do svojich nákladov cestu jedenkrát, akože 50 eur, že tam je jednu cestu, ale on si zaráta vlastne cestu 50 eur na 20 exekúcií. Čiže či ste sa už niečo takýmto stretli a že či viete k tomu niečo povedať. Mm-hmm. Ďakujeme. Nerobíme, dobre. Áno. Nerobíme takéto analýzy a úplne povedané, s týmto sme sa ešte nestretli, že by exekútor to takto dorátával. Aspoň ja som sa s tým ešte nestretol, počujem to prvýkrát, že si tieto náklady rozrátava, keď je 20 exekúcií toho istého exekútora, že by to 20 krát si túto cestu zarátal, ale možné to zrejme je, zákon to asi pripúšťa. Mm-hmm. Druhá otázka je to, že prečo bratislavská firma dáva vymáhať do umeného, to sú tie kamarátske vzťahy krížom kráčom, ale stretli sme sa treba s takou vecou, že exekútor dal napísať nejaký list, ktorý potreboval napísať na súd a tak, a na to si najal externého právnika, čiže on ešte si najal právnika, on platil právnikovi nehorázne čiastky a dával to do nákladov. Ja osobne som sa s týmito vecami stretol, čiže tí kamarátsky si takto dohadzujú kšefty krížom krážom. Mm-hmm. Otázka od Rastia. Dobrý deň. Kde máte sídlo? S kým sa môžem pozhovárať o organizačnej pomoci a súčasne pomoc pri financovaní? Nechajte kontakt v redakcii, prípadne sa môžeme o tom pozhovárať telefonicky. Môžeme to robiť aj cez redakciu. Nech napíše do redakcie svoj mail, alebo nech ho pošle... cez redakciu by bolo najlepšie. Nech napíše tebe... Ty mi pošli ten mail na moju mailovú adresu, ja sa s týmto človekom spojím a potom podľa regióna rozdebatujeme to, bola by to dlhá debata, rozdebatujeme to a podľa toho, kde je, ja mu odporúčim konkrétneho človeka v konkrétnom regióne, aby si mohli povedzme dať stretnutie a môžu debatovať. Ale v čase internetu a mobilných telefónov a tak, ako to dneska je, nie je problém, aby človek, ktorý sedí teraz, ja neviem, vo Švédsku na prácach, aby s nám komunikoval treba aj so mnou a ja mu poradím a dá sa urobiť všetko takisto, ako keby sme sa aj stretli, pretože cez internet to už dneska ide. Jozef, a ten mail tvoj osobný je? Centrum správnej pomoci, CSP, Centrum ako správnej pomoci, csp.beckov@gmail.com. csp.beckov@gmail.com. Máme telefón, dobré ráno, komu? Dobré ráno, tu je poslucháč z Bratislavy. Prosím vás pekne, ja mám takýto návrh a zároveň aj by som povedal, že prosbu občana určite za viacerých, že viete čo, vy tam sa rozprávate, to by ste mohli mať asi 3 milióny relácií a
nič by sa asi nevyriešil, lebo každý ujíba, ako sa mu dá, neodpovedajú teda. Ja mám takýto návrh. Je tam 150 poslancov. Viete, o čom sa rozprávali, kto koho urazil a tak ďalej. A oni neboli volení kvôli tomu, aby sa tam hádali medzi sebou. Dobre, známa vec. Mám taký návrh ešte raz. Nemohli by ste toho vášho hosta požiadať o to, aby požiadal jedného jediného poslanca, nezáleží absolútne v tomto ktorej strany, lebo však všetkých tam boli občania, a ten by predniesol tento zúfalý stav, no ten zúfalý stav, veď to je viac ako rakovina, ak viac ako alkohol, že zabíja, viac, veď ľudia sa tu ničia, žijú v takomto, v takýchto pomeroch, toto všetko sa tam deje, a začína to od konca, znamená 3 milióny relácií, alebo ja už neviem, ako to nazvať. Proste v princípe osloviť tých svojich kolegov tam, preboha sme tu za ľudí a robme niečo. Pomôžme tým ľuďom, veď tým nás sem zvolili. Keď by to on napísal jemu len takto, že by to nebolo minimálne zverejnené cez vaše rádio, tak možno neodpovie, nedostane sa a zase to bude dohovoriť. Konkrétne, lebo to je najjednoduchšie, jedného pozva tam prípadne aj s týmto vašim hostom, alebo nech si predtým vypočuje tie relácie, asi o tom je, a keď neviem to nejako kocke všetko pripomenúť, a nech sa vyjadri. A keď to tam predniesie, tak potom budú ľudia, nech urobia verejný prenos toho a budú vedieť, že na čo chodiť voliť, na čo niekoho prosiť, keď nikto není, nič nemôže, není ochotný sa s tým zaoberať. Mm-hmm. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Do Bratislavy pozdravujeme. Myslím si, že už sa niečo podobné chystá, teda, že sa chystá list poslancom Národnej rady, ak sa nemýlim, Jozef. Áno, áno, presne to. Včera sme to preberali, včera sme sa o tom bavili, ja už som na tom náväznosti potom aj pracoval, ozvalo sa mi pár právnikov, a dávame dohromady takýto list, ktorý potom dáme k dispozícii poslancom Národnej rady a nejakým tým kľúčovým predstaviteľom politických strán a budeme sa snažiť, aby to čo najširšie a samozrejme budeme vás ako poslucháčov Infovojny informovať o tom. Proste zverejníme to maximálne, kde to budeme dať a budeme hľadať čo najširšiu podporu na Slovensku cez všetky možné. Každá organizácia alebo každé zoskupenie občanov, ktorí by mohli pomôcť, budú vedieť o tom, alebo sa budeme snažiť im to dostať. Ako náhle tento list bude skoncipovaný, budeme všetkých informovať prostredníctvom vášho rádia, že ako ideme ďalej a kam ideme ďalej, komu to ideme dať a privítame každú ruku, ktorá, obrazne povedané, každú ruku, ktorá sa k tomu priloží, hej? A urobíme to, musíme to presadiť. Máme tam ten jeden bod, o ktorom sme sa bavili, kvôli čomu táto relácia začala vznikať. To znamená aspoň tú jednu vec, ten prvý krok urobiť a odstrániť to, čo sme sa včera bavili o tom, aby nezrážali tí exekútori zároveň z platu a potom nezobrali ešte aj ten zvyšok tomu človeku. Myslím, že volá autor toho mailu, Rasto, ktorý sa pýtal, ako môže finančne pomôcť, takže si to môžeme povedať z uši do uši. Zdravím do Francúzska. Dobré ráno, Rasto, ahoj. Dobré ráno, posluchačom Infovojny, zdravím ťa, Adrian. Dobrý deň, pán host. Ďakujem, napíšem vám e-mailom, cirka, čo by som, ako by som mohol s tým nejak pomôcť. Ale skôr by som chcel teraz povedať, že robíte super vec pre ľudí, len bolo by dobré, keby ste sa zamerali tak, ako je vlastne prevencia, kedy si to bolo moderné, aspoň v zahraničí, prevencia pred autonehodami, prevencia pred niečím, za komančo sme sa učili, sme mali, jak to bola, hodiny dopravnej výuky, dokonca sme chodili na dopravné ihriska, kde nás učili, aby bolo menej nehôd a takéto veci. Tak možno bolo dobre pouvažovať, v tomto smere sa môžeme teda pozovárať na budúce súkromne. Prevenciu pre ľudí skôr, kým si zoberú úver, skôr kým si zoberie samozrejme teda nejakú tú ťarchu na seba, aby si to dokázal uvedomiť, že čo sú to vlastne peniaze, ako sa k ním dostať, ako sa k ním, ako ho nemôže jednoducho prísť a týmto smerom ľudí naučiť si uvedomiť, že ten úver alebo teda tá požička
ho môže jednoducho zlikvidovať, zničiť po rôznych stránkach, viete o tom samozrejme veľa, tak v tomto smere som vás počítať, či by ste mohli nad týmto pouvažovať, spraviť nejaký globálnejší koncept pre ľudí a nejakú formu nájsť, ako im to sprostredkovať, jednoducho tú informáciu, aby ju vedeli, aby sa báli úveru, pretože úver je obrovské nebezpečenstvo. Nikto nás neučí o tom, čo sú to peniaze, a napriek tomu, že ich stretávame každodenne, tak v žiadnej škole ani slovo o tom, ako peniaze fungujú, čo sú to peniaze, kto ich vlastní, ako vznikajú a tak ďalej a tak ďalej. Preto sme potom ako stupci jednoducho postavení pred problém. Takáto relácia sa chystá, len chlapčisko, chalan, muž, ktorý sa ponúkol, že bude a predostrie ľuďom tieto informácie, pretože aj jeho štve, že ľudia sú vlastne nevzdelaní finančne, že nevedia ako, čo a ako. Mala byť už po novembri, mala sa rozbehnúť, žiaľ pre jeho veľkú pracovnú vyťaženosť a tým, že sa sťahuje do zahraničia, zatiaľ k tejto relácii neprišlo, ale ja dúfam, že po novom roku už bude mať čas a práve tomuto sa budeme venovať, tak ako navrhuješ, takže uvidíme. To bolo úplne veľmi, veľmi super. Každý si môže nájsť milión informácií. Ja neviem, ako je to so slovenským internetom, respektíve s informáciami v slovenčine, ale tu na teraz vo svete, v ktorom žijem, v krajine, kde žijem, tak tých informácií je no, koľko len chcem o tom, čo sú to peniaze a tak ďalej, tak ďalej. Ale jeden shot predsa len bol pekný na YouTube, kde bolo spracované, neviem, ako sa to volalo, neviem, či to bolo v češtine, mám viem, že v češtine, americký sen, alebo tak nejako sa to volalo. To bola kreslená rozprávka v podstate, ale úžasne vysvetlené, jednoduchým spôsobom a mal by to pochopiť v podstate každý človek, ktorý si vie otvoriť dvere, tak to myslím. Dobre, môžem Jozef? No ja chcem povedať k tomu jednu vec, že finančných poradcov na trhu je, aj na slovenskom trhu je finančných poradcov veľa. Veľa ľudí sa venuje finančnému poradenstvu. Ale čo títo finanční poradcovia nedajú vonku, ani vonku sa o tom nerozpráva, myslím vonku pred klientom a s klientami sa o tom nerozpráva. Brali sme si všetci, alebo teda väčšina z nás už má skúsenosti s úverom počas svojho života, s väčším, menším nejakým splátkom a tým. A my stále vychádzame a tí finanční poradcovia hovoria o tom, že musíte splácať, zakryte sa len obrazne povedané duchničkou, na ktorú máte a tak ďalej a tak ďalej. Ale všetci vychádzajú z toho, že úverová zmluva, ktorú predložila banka alebo ten subjekt, ktorý požičiava, táto úverová zmluva je právne v poriadku. A všetci hovoria o tom, že zobrali ste si požičku, máte vypočítané nejaké úroky, musíte to zvrácať. Ale my sme tiež sme sa snažili hľadať akú tú cestu, ako proste pracovať s tými peniazmi a tak. A potom sme v určitom momente prišli na to, že tieto zmluvy, keď sme ich začali analyzovať, že tieto zmluvy sú z veľkej časti, nazvime to tak, že niekedy až doslova podvod. Podvodné. A my sme ako klienti, ktorí sme využívali tento úver, my sme s tým nerátali. My sme nerátali, že negramotnosť bude doslova zneužitá týmito ľuďmi. A preto vzniklo aj Centrum správnej pomoci, že my, teraz viete, hovoriť o tom, že mal si zobrať, ale ten človek si to spočítal, on si zobral si požičku, ale nepočítal s tým, že budú až také drastické veci, tak ako sme hovorili treba včera o tom avce. Ide splácať, on dostane úplne falošné informácie. A toto by malo byť trestné. Tam toto by malo byť trestné, že títo ľudia, ktorí to požičiavajú, oni robia podvody. A ten zákazník, ten klient si pre tie peniaze ide a vchádza do toho obchodu, obrazne povedané, lebo to je obchod. Vchádza do toho obchodu s čistým štítom. A on pozerá sa na tú silnejšiu stranu, pretože banka, ktorá požičiava, nenapadne. Oslovte 10 ľudí, ktorí majú spotrebný, ja neviem, z prvej stavebnej sporiteľne, alebo ja neviem, od koho úver. A keď mu poviete, že obsahuje jeho zmluva, môže obsahovať nepriateľné zmluvné podmienky alebo doslova veci, ktoré ho môžu dostať až na ulicu,
tak tí ľudia sú v šoku. On sedí s otvorenou pusou a pozerá. Hm? To nemyslíš vážne, sa ma pýtajú. Jozef, to nemyslíte vážne, pán Bodnar, že sú tam Jozef. Takéto chyby, že sú v rozpore so zákonom. Pretože ja som šiel do banky, otvoril som dvere a očakával som, že tá banka so svojím zázemím má predsa morálne právo, nie že morálne právo, morálnu povinnosť, aby mala tú zmluvu čistú. Jozef, mám, Jozef, veľké, Jozef. Sú to veľké banky, to Jozef. Je UBčka, sporiteľne, ja neviem, Jozef. Poštová banka a tak ďalej, Halo. A tak ďalej, a tak ďalej. A očakávaš ako klient, že keď si otvoril dvere a si sa začal s nimi baviť, očakávaš, že oni toto všetko majú zvládnuté. A nie, že oni hľadajú, ako teba dobehnú. Jozef, zastavím ťa. Už dve minúty máme na telefóne poslucháča. Dobre, áno, komu? Ja sa ospravedlňujem, volám ešte raz, aby sme sa dobre rozumeli. Ja som hovoril o tom oslovení poslanca. Ja som včera počúval tú reláciu. Ja vás chcem poprosiť znova len o jedno. To je na dlhé lakte. Oni sa vám neozovú. To sa bude dohodať. Čo najrychlejšie, nekvôli. Verte mi... No, moment. Nechajte ma dohovoriť, prosím vás. Nechajte ma dohovoriť. Jedného jediného poslanca, lebo to je veľmi vážna vec. Tu je momentálne taký systém, že môžeš si ukradnúť čokoľvek, vysokoškolský titul, čokoľvek, používa to až dovtedy, pokým ti na to neprídu. Môžeš zle urobiť čokoľvek. Otvorené, to je tzv. Demokracia. A môžeš v tom žiť, pokým ti na to neprídu. A toto treba zmeniť. Ani osveta nepomôže, ani nič nepomôže, aby dopredu nezákonné veci boli zakázané skôr, než ich niekto chce uplatniť. A to môžete jedine cez jedného poslanca. Počúvať, zastavím vás. 150, zastavím, áno, vás zastavím vás, pretože o tomto sme práve hovorili a znova len opakujete to isté, pretože o tom to sme hovorili, že poslanci už o tom vedia. Boli oslovení dokonca Radovan Hrádek, ktorý bol súčasťou včerajšej relácie, je asistentom poslanca Národnej rady. Ako, ja som to počul včera. No, ale vy hovoríte, aby sme oslovili. My sme ich už oslovili. Lebo on sa vám neozval týto. Uvidíte, že to sa bude ťahať 2-3 mesiace a nikto nič nevyriešite. Ale keď jedného chytíte za ruka, pod zajtra tam, a vy si to začneme ako debatovať a hotovo. Vy si to ako predstavujete, že idem do parlamentu a niekoho chytím za rukav? Veď takto to nefunguje. Neosloviť niekoho, však poznáte. Ale veď vám už hovorím, že už sú oslovení. Napríklad už to, čo ste vyvolili. Ale už o tom vedia. A bude sa diať, budú sa už diať veci. Už túto agendu dostali, spisuje sa list, dobre, práve list, ktorý upozorní na toto, aby aj ten poslanec vedel vyargumentovať v Národnej rade, že pozrite sa, čo sa deje. Ten list sa koncepuje. Ak sa vám taký prihlási. A on som sa neprihlási, on už o tom vie a s tým pôjde do tej Národnej rady. Takže o tom to je práve preto, aj Radovan Hrádek bol včera v relácii, čiže oni to už vedia, preto vás chcem zastaviť. Ja som to včera počul, ja nebudem sa naozaj opakovať. Hovorím o tom, že keď pošlete všetkým listy, nedostanete žiadnu odpoveď, to mi verte. Práve preto sa to... Jedného chytíte za rukav, napríklad toho, ktorého ste vyvolili, alebo ten a tak ďalej. Už konkrétni poslanci sú oslovení. Tak ako potom, vy hovoríte, tak, za rukav. Toto sa vám to snažím už 5 minút vysvetliť. A snažím sa vám vysvetliť, že áno, už konkrétni poslanci sú oslovení. Tak, chcem to dobre počuť. Ďakujem pekne. No, tak len počúvať s porozumením, tak, poprosím. Tak prepáčte, áno. Poďme k ďalším mailom, lebo sú tie maily tu a už ten čas zase je málo. Potrebuje vláda Slovenskej republiky organizácie, ako je aj Centrum správnej pomoci, ktoré pomáhajú obyčajným ľuďom. Ale ak nie, čo tak, keby im dala tých 30 miliónov eur, ktoré dala mimo vládkam? Tie tento štát iba ničia, píše Jano. Takže od štátu žiadna podpora nie je, hej? Od štátu žiadna podpora nie je, samozrejme, že nie. Štát urobil organizáciu Centrum právnej pomoci, ktorú urobil to urobila bývalá ministerka Centrum právnej pomoci, ale ich činnosť to je nahovárajú ľudí, aby išli do bankrotov a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to také nejasné, tam nevidíme cestu, my neodporúčame ľuďom, aby išli do bankrotu, do osobného bankrotu, pretože máme pocit, že ten osobný bankrot človek robí nesvojprávnu osobu. Ale nechcem sa k tomu vyjadrovať. Tí ľudia, ktorí idú cestou osobného bankrotu, to riešia s Centrom právnej pomoci. Máme informácií množstvo a hovoria nám o tom, ja už som odložený, ja už som z toho vonku všetkého, lebo som prešiel osobným bankrotom. A keď vyzývame ľudí, že
jedného jediného človeka nám dajte, ktorý prešiel osobným bankrotom a definitívne to všetko skončilo, je odložený, ale je to už definitívne všetko ukončené a je spokojný a všetko je v poriadku. Dodneska sme takého človeka nenašli. Všetci hovoria len o tom, že som v nejakom tom štádiu, medzi štádia, ale ešte sa to stále neskončilo. Ale nechcem do toho zaťahovať sa, pretože tam sú právnici, oni to spoplatňujú, tam treba platiť poplatky, mesačne treba platiť a tak ďalej a tak ďalej. Ale hovorím, toto podporoval štát, tam dal peniaze, nám nedal ani korunu a určite by v rámci regiónov, povedzme aspoň v okresných mestách, určite všade takáto kancelária mohla vzniknúť, kde by ľudia dostali tú informáciu, tie základné informácie, ako sa majú správať, ako majú narábať s tými vecami a hlavne, že by im posúdili aspoň tú zmluvu a pozreli a povedali takto a takto a takto. Ďalšia vec, ja sa ešte vrátim k tomu poslucháčovi, ktorý chcel, aby sme chytali poslancov za rukav. Oni, niektorí už za rukav chytení sú, ale ten list, ktorý sa chystá, bude zaslaný všetkým. A uvidíme, a sami potom uvidíme, ktorí z tých poslancov skutočne bojujú za záujmy občanov Slovenskej republiky, ako sa k tejto veci postavia a či chcú niečo riešiť. Ale myslím si, že k poslancom, tým, ktorí to prednesú, sa to už dostalo a sú o tom upovedomení. Ďalší poslucháč na linke. Zdravím do Nemecka. Zdravím, Spojené nemecké Emiráty, tu je Skano, zdravím ťa Adrian, zdravím aj tvojho hostia a všetkých poslucháčov. No ja by som mal takú malú pripomienku, ten pán, čo chce chytať za rukav, to je falošné, treba chytiť za gule a dobre tisnúť, to je v prvom rade. V druhom rade pozdravujem kolegu z Francúzska, ktorý je veľmi sympatický a držím mu palce, aby to dobojovali do šťastného konca. Ďalej, áno. No tak tu nás už sa dvíha tiež vlna veľkého odporu a predvčerom v rádi zase Sant Augustín pre ubytovanie pre týchto atomových inžinierov a letcov, kozmonautov a tak ďalej. Zase našli 17-ročnú zabitú, hej, ktorá dva dní ju hľadali a tam ju našli. Tak bola obohatená, možno, že už je niekde u Alaha a má 76 panicov, tak jak oni majú 76 panien v takom prípade, dúfajme. No, a ešte by som chcel povedať toľko. Adrian, tu na to funguje asi tak, ako v niektorých prípadoch. Každá jedna poisťovňa, hej, dokáže ťa poistiť, si myslím, proti insolvencii, hej, v prípade. No a mám konkrétny príklad, chlapčisko si zbral auto, bral ho na splátky, na úver, už automaticky tá banka, ktorá mu poskytovala tú požičku, alebo teda, hej, tie peniaze, tak tým pádom mu automaticky ponúkla aj a je to relatívne malý peniaz, povedzme, ja neviem, možno 20-30 eur na rok, že v prípade choroby alebo príde o zamestnanie a tak ďalej, tak preberú tie jeho splátky. Hej. Takže myslím si, že aj toto by bolo trochu riešenie pre tých ľudí, ktorí si chcú zobrať nejaký úver, aby mali nejaké to poistenie, radšej dať tých 10-20 eur naviac v prípade nejakých problémov. Mnohokrát je to tak riešené, že treba nemusia všetko, ale preberú len povedzme prvých, ja neviem, 8 mesiacov alebo 12 a tak ďalej. Sú rôzne možnosti, takže toľko z mojej strany. Stano, ďakujem, takže vám prajem krásny deň, pozdravujem. Môžem? Jasne, k tej poiske chcem povedať toľko, mám jeden konkrétny prípad vlastnej rodiny. Moja netier si zobrala malý úver, s tým rádovo to bolo 1200 eur, zobrala si v banke a banka pracovníčka, ona sa dievča do toho nevyzná, jej povedala pracovníčka, že bolo dobre, aby si to poistila, lebo. Pritom je ona ZTP, to znamená, že jej príjem je daný zo zákona, každý mesiac jej príde, je zdravotne ťažko postihnutá, je pomockovej príhode, dostala úver 1200 eur. Mesačne má príjem 135 eur, napriek tomu jej úver dali, ale jej ho poistili. A dievča mi po čase zaplatilo pár splátok a mi telefonovala a mi povedala, že
platí mesačne 50 eur. A keď mi dala k dispozícii čísla, tak som zistil, že oni jej takú poistku spravili, že len na poistke mala vrátiť 1400. Jež. Počas splácania úveru len poistka bola 1400 eur. Tak som jej povedal, hovorím, nekým, preca to nie je možné. Oni ju nahovorili na poistku, ktorá bola ešte aj so sporovlivou čiastkou. To znamená, že platila 50, myslím 52 eur mesačne, plus minus eur, hej, nechytajte ma za slovo. Ale cez 50 eur to bolo, čo platila mesačne. Mm-hmm. Tak šla do banky a povedala im, toto im povedala, ja som ju inštruoval, čo má povedať. Zrušili jej to a v súčasnosti platí len 20 eur. Tá poistka bola inak, ale ten úver inak bol korektne vypočítaný a bolo všetko v poriadku, takže platí po 20 eur teraz a spláca to naspäť. A vrátili, musím ale povedať pre potrebu aj to, že vrátili jej tú nasporenú čiastku. Nasporenú čiastku jej vrátili, bolo to 400 eur, čo jej vrátili naspäť, pretože už toľko tam až na tej poistke zaplatila. Čiže doslova tá pracovnička, ktorá tam bola, lebo ona má z toho veľký podiel, tak ju nahovorila a povedali jej, že to je podmienka, aby ona dostala úver, aby urobila takto vysokú poistku. To je neuveriteľné. Poďme k ďalšiemu mailu. Píše Eva, nemala som možnosť počúvať celú reláciu, ale chcem sa spýtať hostia, pohotovosť ešte existuje? Oni dávali záložné práva na nehnuteľnosti za malé výšky pôžičiek a súkromné, vypadol mi presný názov, rozhodcovské súdy, spriaznené s nebankovkami, rozhodli o prevode na nebankovky bez upozornenia dlžníka a v priebehu 24 hodín previedli nehnuteľnosť na tretieho vlastníka. Bola to bežná prax pohotovosti. Keď sa tieto súdy zakladali, autor Lipšic zo Žitňanskou namietal bývalý predseda advokátskej komory, aby boli výlučne štátne práve kvôli zneužitiu nepochodil. Články z toho sú ešte na internete. Za mnoho bezdomovcov, za malé pôžičky sú títo dvaja politici zodpovední. To je môj názor. Ešte pred 4 rokmi tu v Českej republike fungovala schránková nebankovka. Moja známa tak skoro prišla o byt. Adresu im neposkytla firma v budove, kde vôbec nesídlili. Aj to by mali zákony riešiť. Čo sa týkal pohotovosti, podľa našich vedomostí oficiálne pohotovosť bola daná do likvidácie. Pohotovosť bola daná do likvidácie, to znamená, že tam je to už problematické, myslím, že sa to končilo, až ma pamäť neklame, k poslednému marcu bolo možné si tam ešte uplatniť nejaké pohľadávky, pokiaľ človek voči ním mal z titulu hlavne bezdôvodného obohatenia. To znamená, že ľudia, ktorí povyhrávali súdy s pohotovosťou, pardon, ktorí prehrali súdy s pohotovosťou a mali pohľadávku voči pohotovosti, museli si to uplatniť u likvidátora. Myslím, že tam bol termín koniec marca. Mm-hmm. Píše Edita, dobrý deň, nakoľko som počúvala Národnú radu online, to sa takto trápite, takto strpíte sa, samotrpiteľka. Som je postrehla, či je možná spolupráca s týmto centrom, aj keď nie som právnik. A v čom by spočívala výpomoc, v skratke, a kam a na koho sa obrátiť? Môže sa obrátiť aj na mňa, porozprávame s ňou podľa toho, v ktorom regióne pôsobí, a ja jej dám potom svojich kolegov v danom regióne, môže sa s nimi spojiť a tam môže spoluprácu rozvíjať. Samozrejme, každého jedného človeka uvítame, ktorý má priestor a ktorý sa chce učiť, ktorý chce pomáhať. My tiež nie sme právnici, ale to neznamená, že nevieme čítať, to neznamená, že nevieme uvažovať a pomáhame si navzájom. Mm-hmm. Píše Zuzana, dobré ráno, môžem sa spýtať, ako je možné, že má niekto aj 20 exekúcií? Nie je to nezodpovednosť človeka, ktorý si tieto pôžičky zobral? Nech sa na mňa nikto nehnevá. Ja viem, že pôžičkáni z toho žijú a zneužívajú sprosto Slovákov, ale tak ako kedysi bolo treba ľudí odhovárať od alkoholizmu na dedinách slovenskí dejatelia, tak treba asi vychovávať ľudí k ekonomickému rozmýšľaniu, aspoň základom. No Zuzana, niekto má napríklad exekúciu, že jeho zamestnávateľ neplatil zdravotné poistenie, poprípade sociálku, a počase sa objaví táto pohľadávka zo zdravotnej poistenia, už to má exekútor. Alebo ten dlh môže byť zdedený. Nakoľko nielen zdedíte barák po svojich príbuzných, ale dedíte aj dlhy, ktoré môžu byť dosť vysoké, a keď ich nevládzete splácať, tak jednoducho príde exekútor. Aspoň ja si myslím. Áno, sú aj nezodpovední ľudia, ktorí si naberú množstvo úverov, ale ako aj Jozef spomínal, tými malými písmenkami sú tam tak nevýhodné podmienky, že nakoniec zistíte, že ste si mysleli, akú výhodnú pôžičku si beriete, a potom práve naopak vás zoderú z kože, doslova. Ďalší mail.
Ale je to pravda. Ponuka od Mariana. Mal som prácu, k relácii som sa dostal až teraz, ale postrel som vyjadrenie hostia pána Bodnára, ktoré by mohlo do značnej miery súvisieť s problematikou, ktorej sa snažím venovať profesionálne. Ak host má záujem o môj názor, prípadne aj pomoc, pokojne mu môžete dať na mňa kontakt a nepochybujem, že sa dohodneme na nejakej forme spolupráce. Marian, priateľ architekt na téme finančnej gramotnosti, pracuje. Ďakujem za túto informáciu. Čiže Jozef, ja ti pošlem číslo. Áno, samozrejme, nech sa páči. Pán Marian je právnik, spojím takže... spojím sa s daným pánom a prehodíme pásov, uvidíme, či nájdeme nejakde spoločnú reč. Nevyručujem, že áno. Ešte Rasťo píše, finančný poradca je v prvom rade motivovaný províziou a tlakom zo svojho šéfstva na výkon, a teda počet predaných peňazí. Koľkokrát za každú cenu predať a pre pár eur provízie napomáhajú ľuďom do problémov. Poviem, je tam veľa pravdy v tom, pretože zoberme si toho poisťováka, príde poisťovák, zoberie kufora, povie, idem ťa poistiť, poistím ti deti, poistím ti rodinu, autíčko, všetko, je to pre teba super výhodné, šporovlivé a tak, na staré kolená budeš milionár a budeš sa váľať v peniazoch, a teraz, ak ti všetko poukazuje, popripravuje a povie ti, toto je super a poistím ťa a teraz strieľam cez kooperatívu, a ty povieš, ale s kooperatívou mám zlé skúsenosti, tak šáhne vedľa a povie, ale poistím ťa cez hasičku a hasická, a povieš, hasická nie, no tak ťa poistím pre túto, a potom je najlepšia tá, ktorú má poslednú v ruke. A z toho vychádza to, že oni robia preto, aby na tom zarobili. To je jasné, že to kvôli tomu robia, a veľa je z nich takých, akí sme ľudia, vo sme sa. To znamená, že nepozerajú na tvoje blaho, ale len a len na ten okamžitý profit, jeho profit, ktorý môže byť aj veľký. Hej. Mm-hmm. Píše Milan, zdravím Adrián, je zbytočné o úžere sa dohadovať, že ako je to pre poslancov a politikov, čo sme mi dali mandát spravovať a viesť naše Slovensko, neznáme. Za totality okamžite bola úžera mimo zákon a patrične potrestaná. A tu vidíme, akých ľudí sme si zvolili a čo ich zaujíma. Občania to vôbec nie sú, lebo aj v tomto sa dá urobiť poriadok z večera na ráno, len treba vedieť, ako účinne použiť NAKU. Tak áno, o úžere nielen tejto, ktorá sa deje prostredníctvom nebankových subjektov, pozdravujeme do prezidentského paláca, tak o úžere sme hovorili, a ja som to spomínal aj včera, ktorá existuje v osadách, kde vlastne takým malým kráľom a vládcom je úžerník, ktorý drží tých ľudí, ktorí sú finančne absolútne, alebo úplne sú nevzdelaní, sú v nevedomosti a v podstate sú držaní v otroctve. Ale toto nikoho nezaujíma. 345 miliónov, či koľko eur sa už použilo na riešenie problémov v osadách s našimi romskými spoluobčanmi? Aký je výsledok? V jednej obci to funguje, ale to je jedna jediná obec. Koľko tých osád na Slovensku je, kde to nefunguje? Pretože úžera. Sami policajti z terénu na to upozorňujú už dlhé roky a dávajú riešenia, ako by to mohlo fungovať. Ale vedenie nereflektuje, lebo to skrátka niekomu vyhovuje. Zdá sa, že takto to niekomu vyhovuje. A preto ja dúfam, že sa podarí tento problém dostať do parlamentu, aby sa o tom jednalo, a potom uvidíme, ktorý z poslancov, a to je jedno, či z vládnej, či koalície, či z opozície, ako sa k tomu kto postaví, či im naozaj v skutočnosti záleží na dobre pre občanov Slovenskej republiky. Lebo ako aj ty, Jozef, si spomínal, mnohokrát tie zmluvy a vchádzame do toho pôžičkového domu, respektíve do nebankovky alebo do banky s tým, že štát sa postaral o to, že tie zmluvy, ktoré sú k dispozícii a ktoré podpisujeme, keď si berieme pôžičku, sú právne v poriadku a žiaden bubák nám z toho potom nevyskočí. V tej dobrej viere, ako hovorí pán prezident, v dobrej viere si berieme ten úver a až potom zistíme, že jednoducho, tak ako to bolo aj v prípade Quatra, či Triangla, či ďalších nebankových spoločností, že vás niekto chce obrať o peniaze. Žiaľ, tak to je. A ja dúfam, že táto otázka do parlamentu sa dostane. Ešte jedna otázka. Marian píše, mám otázku na hostia, čo vraví na tzv. Odložovacie spoločnosti, ktoré neodložujú, ale len spravujú úver a vydrankajú od klienta 200 eur a na splátku veriteľa odošľú 11 eur. Zbytok si nechajú. Je toto normálne? Nie, to normálne. To je systém tých vymáhačov, tých výpalníkov, rôzne takéto finty používajú a doslova dobehnú toho klienta. Stretli sme sa, to by bolo na samostatné relácie, keby sme vytiahli jednotlivé tie vymáhačské spoločnosti a začali to rozanalyzovať. Druhú vec, vrátim sa trošku k tomu, čo spomenul ten pán, že NAKA, tak treba si uvedomiť, o čom sa tu bavíme. Bavíme sa o tom, že priemerná rodina, keď zoberieme, že majú
nákupy, ktoré platia. Hej, čiže spotrebný úver, ktorý platia. Kúpil si pračku, ladničku, ja neviem, ďalšie a ďalšie veci, ale zobral si na dovolenku. Že v priemere my sme vypočítali, ale náš odhad, veľmi, veľmi, tie najnižší odhady je, že týchto požičiek a týchto vecí je aspoň 20 miliónov na Slovensku. My sa bavíme o takýchto číslach. A my sa bavíme o takýchto číslach. Preto by štát, preto by poslanci mali ostať v pozore. 20 miliónov prípadov, to je dačo nehorazné, hej? A keď teraz si to zober, keby sa všetci ľudia dneska začali o to zaoberať a toto všetko dostanú k súdom, to znamená, to je kolaps súdnictva. Keby to všetko prišlo teda s tým bankom, to je totálny kolaps. Čo by čo s tým robil? To je neskutočné množstvo, hej? Mm-hmm. Posledná otázka dnes, dúfam, že sa mi to podarí rozkliknúť, lebo laptopík mi nejak začal blbnúť, ale čo si pamätám, ten mail bol zhruba v tom zmysle, že si kúpil úplne novú SIM kartu od operátora a zrazu od nejakej spoločnosti začali prichádzať SMS-ky, aby vyplatil dlh za nejakú pani, ktorú ani nepozná. Čiže takto fungujú vlastne tie spoločnosti, ktoré vyberajú peniažky. Čiže je to biznis, je to o peniazoch. Ale môžeme len hádať, či majú tú chrbticu z gumových medvedíkov alebo nejaké svedomie. Spoločnosť sa volá Intrum. A pohľadávka, aby som vyplatil pohľadávku pre nejakú pani, ktorú mala vo VUBčke. Takže aj takúto skúsenosť majú naši poslucháči, žiaľ. Bežne sa to dostáva, samozrejme. To, čo som včera spomenul, že 40 SMS-ky pošlu jednému človeku, alebo posielajú susedovi SMS-ky, že však vedľa teba býva ten a ten a choď za ním a rob mu hambu v činžáku, aby nám vrátil peniaze. Úplne neskutočná vec. Čas sa nám kráti, musím sa s tebou rozlúčiť, Jozef. Ďakujem ti za spoluprácu, že sme teda osvetlili túto tému a myslím si, že sa dostane aj do lavíc Národnej rady Slovenskej republiky, aby sa o tom hovorilo a aby skutočne sa začali diať veci, ktoré sú v prospech občanov Slovenskej republiky. Rozprával som sa s Jozefom Bodnárom z Centra správnej pomoci. Jozef, ja ti ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem tebe, Adrián, aj vášmu rádiu, že som sa vôbec mohol dostať do veteru a dať od nás takto vedieť. Uvítam každý jeden kontakt. Kontakt na mňa je, tak nech sa mi ľudia ozvú. Navigujem ich potom, kde môžu byť. Kde môžu dostať informácie, kde môžu pomôcť. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň, do počutia. No a ešte jedna vec, ktorá by mala zaznieť. Na túto tému sa bude baviť Norbert Lichtner aj vo svojej relácii v informačnej vojne 10. decembra, takže sa môžete nachystať. A v dnešnej informačnej vojne večernej, krátko po 20. hodine, tri témy pripravené Norozľubom budú rozoberať samozrejme aktuálne udalosti, ďalej Európa, Slovensko, realita a verejnoprávna debata o tom, čo dokáže v demokracii ulica. A treťou témou Spojené štáty, svet, prečo musí Washington do všetkého pchať nos. Toto bude témou dnes večer. No ja sa s vami lúčim, počuť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. hodine. Karolom Duchoňom sme začali, Karolom Duchoňom dnes aj skončíme. Držte sa a zajtra sa budeme počuť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.